Najslávnejšie, najprestížnejšie cyklistické preteky sveta Tour de France sa opäť hlásia o slovo. Vítajte pri sledovaní 14. etapy so štartom na tradičnom mieste v Po. Bolo to už 76. krát, čo je Po súčasťou itinerára Tour de France po Paríži druhé najnavštevovanejšie mesto týchto pretekov. No a cieľ je na veľmi ťažkom kopci Super-Bannière. No a čaká nás naozaj ďalšie pyrenejské dobrodružstvo. Pokračuje teda tá pyrenejská časť Tour de France. No a toto je jednoznačne kráľovská pyrenejská etapa a jedna z najťažších etáp 112. ročníka Tour de France. Momentálne sledujeme pohľad do pelotónu, alebo čoraz častejšie už budeme hovoriť pohľad na skupinu favoritov, pretože sme na Tourmalete, legendárnom kopci Tour de France. Tentoraz organizátori zaradili Tourmalet na tú úvodnú časť etapy. No a Nils Politt, napriek tomu, že sme v ťažkom kopci, tak ukazuje ten svoj potenciál domestika a aj v takýchto sklonoch dokáže nasadiť veľmi tvrdé tempo. No a okolo Tadeja Pogačara je tam v podstate skoro celý tím. Toto je pohľad na čelo etapy. Lenny Martinez má ešte 3600 metrov k tomu, aby zdolal vrchol legendárneho kopca Tourmalet, ktorý teda je jednou z dvoch horských prémií mimoriadnej kategórie, teda Ors kategórii. We have a super good atmosphere in the team, and we can ride with a bit lower shoulders now, and I think that's super positive for us. You always like the Pyrenees, I think. What do you think you can do today? What's the plan overall? I think today is going to be a crazy day, and even more with the weather. It's colder, and I think it's going to be a day for the survivors, I think. So I hope I have good legs and that I can do something well, because I feel good, and I think it should suit me today. What do you think you can achieve at the end of the tour? With the legs you have shown so far, what's the goal now? I think we just have to dream big and then try to do something nice. And of course, I think someone's going to crack at some point, and I just hope it doesn't that it doesn't be me. So, but I'm a bit into the unknown because I haven't ridden for the GC before. So I'm just trying to meet every new experience and have fun. Tobias Johannesen, jeden z veľmi dôležitých protagonistov nielen dnešnej etapy, ale v rámci celého 112. ročníka Tour de France. Je to líder týmu Uno X na celkové poradie. Hovoril o tom, že to je samozrejme veľká výzva táto etapa. Nielen pre ňoho, ale pre celý tím. Samozrejme je to zatiaľ vynikajúce pre jeho tím. Bude sa pokúšať o čo najlepší výsledok. Cieľom je samozrejme udržať sa v top 10 celkového poradia. Zatiaľ tam Tobias Johannesen figuruje na výbornom 8. mieste so stratou 10 minút a 36 sekúnd na vedúceho Pogačara. No a dnes je v tej skupine, ktorá stíha Lennyho Martineza, takže ako aj hovoril, že cíti sa veľmi dobre, nohy fungujú, ako povedal, a verí, že to pretaví aj do dnešného výborného výsledku. A zatiaľ všetko nasvedčuje tomu, že sa tak stane, pretože Tobias Johannesen je v tej skupine za Lennym Martinezom, teda je v podstate súčasťou úniku dňa, ktorý má pred pelotónom náskok 2 minúty a 49 sekúnd v tejto chvíli. Tou hlavnou správou dnešného programu, dnešnej etapy je odstúpenie Remka Evenepoela. Tu sa práve pozeráme na ten moment, keď Remco Evenepoel definitívne ukončuje svoje pôsobenie na najslávnejších pretekoch sveta. Opúšťa tieto preteky z pozície lídra súťaže do 25 rokov. No a tretí muž zároveň celkového poradia, teda takto predčasne končí. Už na začiatku stúpania na Tourmalete začal výrazne strácať, no a vyhodnotil, že to dnes je bez šance, a tak jeho pôsobenie na tejto Tour de France sa stáva uzavretou kapitolou. Dnes odstúpil aj Matthias Skjelmose, ktorý mal veľmi ťažký pád, no a takisto musel predčasne ukončiť muž, ktorý bol lídrom na celkové poradie v týme Lidl Trek. Bol 19. v celkovom poradí, ale s výraznou viac ako 33-minútovou stratou na vedúceho Pogačara. Takže dve veľmi dôležité odstúpenia už sme zaznamenali v tejto etape. Odstúpil aj Stef Kras, ale to nie je zase také veľké meno ako spomínaní dvaja, najmä
Evenepoel, to je teda určite udalosť zatiaľ v doterajšom priebehu etapy. No a Lenny Martinez by sa chcel vrátiť do pozície bodkovaného lídra, respektíve lídra vrchárskej súťaže. Aj keď bodkovaný dres na sebe má, skutočným lídrom v tejto chvíli nie je, pretože Tadej Pogačar má vo vrchárskej súťaži na konte 37 bodov a 10-bodový náskok práve pred Lenny Martinezom. No lenže na vrchole Tourmaletu sa udeľuje 20 bodov, takže Lenny Martinez, ak to svoje tempo udrží a má na to ten vrchársky potenciál naozaj k dispozícii, aby to zvládol a tých 20 bodov si pripísal, no a mal by virtuálne teda 47 a o 10 bodov by sa dostal v hodnotení vrchárskej súťaže pred Tadeja Pogačara. Ukázali sme teda ten moment, keď odstupoval Remco Evenepoel a tu je ten moment, keď po páde musel odstúpiť Matthias Skjelmose, zrejme tam bol aj otras mozgu, no a Skjelmose skrátka takisto na tejto Tour de France končí. V týme Lead the Track tak už celkové poradie je definitívne passé a budú sa sústreďovať na Jonathana Milana a boj o zelený dres. Milan bol samozrejme aj tak tou top prioritou. Samozrejme zelený dres Jonathana Milana bol hlavným cieľom a ten tým bol aj tak poskladaný. Celkové poradie Skjelmoseho bol ten sekundárny cieľ. No a ten teda po dnešku končí. Vidíme teda, že pelotón, respektíve skupina favoritov so žltým Tadejom Pogačarom stráca na vedúceho Lennyho Martineza 3 minúty a 10 sekúnd. No a Lenny Martinez má 1700 metrov pred koncom stúpania na Tourmalet. Je to inak 19 km dlhé stúpanie, naozaj extrémna dĺžka, preto je to tá mimoriadna Ors kategórii. Sice nie je to až také prudké, priemer 7,4%, ale tá dĺžka to je naozaj extrém, 19 km. Spolu so mnou je dnes pri mikrofóne aj prezident Slovenského cyklistického zväzu Peter Prívara, ktorého vítam. Pekný deň, ďakujem za pozvanie a verím, že si dnešnú etapu užijeme. Aj keď vonku sa svietilo slnečko a dneska som bol sa odviezť na bicykli a stretal som extrémne množstvo, ako keby po tom týždni, ktorý nebolo na Slovensku ideálne počasie, opäť fanúšikovia cyklistiky vyťahli bicykle a vyzerá to, že väčšina sa bola odviesť v doobednejších hodinách, aby si to sobotné a teda asi aj zajtrajšie nedeľné popoludne mohli vychutnať sledovaním najväčšej športovej udalosti, myslím, tohto ročnej. Pretože vieme, že tá sledovanosť Tour de France je, pokiaľ sa nedejú nejaké majstrovstvá sveta vo futbale alebo olympiáda, tak je to najsledovanejšie podujatie a vlastne je to každoročne, takže keď to spočítame za nejakú dekádu, tak určite to je, keď vidíme ten počet divákov, hej, no škoda, že nie sú platiaci, vtedy tá cyklistika bola naozaj asi na úrovni tých najdotovanejších športov, ale cyklistika finančne nie je ešte tak dotovaná, aj keď už za posledné obdobie sa to veľmi zmenilo a tie zmluvy najlepších cyklistov naozaj dosahujú platy najlepších športovcov aj v kolektívnych športoch. Áno, dnes sa naozaj teda máme na čo tešiť. To je kráľovská pyrenejská etapa. Tourmalet je teda tým úvodným bodom a úvodnou ostrou skúškou, ale potom bude nasledovať Col d'Aspin, to je horská prémia druhej kategórie, Col di Peyresourde, to je prvá kategória, no a cieľový kopec Super Banier, ďalší je stúpanie mimoriadnej Ors kategórii, tak to je naozaj dnes brutálne ťažké, celkovo skoro 5000 nastúpaných metrov musia cyklisti zvládnuť. Lenny Martinez, to je veľký talent, momentálne 22-ročný, najmladší člen, najmladší účastník celej Tour, celého 112. ročníka. Začínal ako 21-ročný a v priebehu Tour de France oslavoval 22. narodeniny. No a je to možno asi najväčšia francúzska nádej na to, aby sa v budúcnosti stal celkovým víťazom najslavnejších pretekov. Francúzi na to už veľmi dlho čakajú. Od roku 1985, keď sa tešil Bernard Hinault zo svojho 5. celkového triumfu. Francúzsko nemá celkového víťaza, no ak hľadáme tých potenciálnych uchádzačov o celkové víťazstvo, tak asi na prvom mieste je práve tento muž, Lenny Martinez. Je to typický vrchársky somatotyp, pochádza z cyklistickej rodiny, jeho detko bol takisto v minulosti súčasťou Tour de France a vyhral niektoré z etáp. Otec Miguel Martinez je olympijským víťazom v horskej cyklistike,
takže Lenny má na čo nadväzovať. Áno, sú tam gény a paradoxne takto do popredia idú mladí cyklisti, čo nebývalo, keď si pozrieme históriu a porovnáme so súčasnosťou, tak do dnešného dňa, keď ešte berieme, že Remco Evenepoel bol na 3. mieste a neodstúpil, tak v prvej šestke sme mali 4 cyklistov do 25 rokov, no a Pogačar má 26. Čiže vlastne by som povedal, v tej prvej desine nemáme, teda okrem Rogliča, žiadneho takého mega skúseného cyklistu, ale v prvej šestke 4 a Pogačar ešte taký mladý, že vlastne skoro 5 cyklisti. To nebývalo zvykom, vždy sa tam objavili 1, 2 v prvej desiatke, nejaké takéto talenty. No a čo sa týka Martineza, áno, jeho otec úžasný majster sveta v MTB, teda v horskej cyklistike. Takže naozaj vidíme, že ide si za svojím cieľom. Vidíme, že napríklad niektoré etapy kopcovité napríklad pred 2 dňami vypustil, lebo vedel, že nemôže každý deň súťažiť a keď Pogačar ide na tie cieľové body, tak tam asi on nemá šancu. No ale dnes vidíme, že si ide po tie body a ak to takto bude pokračovať, tak nielen na Tourmalete, pretože tam už je za maličku chvíľu, ale bude to ešte asi aj tá ďalšia horská prémia, pretože na Johansena zvyšuje náskok. Keď sme začali komentovať, tak to bolo nejakých 27 sekúnd a už je minúta a pol. A dokonca ďalšiu minútu dal skupine, kde je žltý dres Tadej Pogačar. Takže vidno, že získava tá skupina, kde také tempo Pogačarova, aby asi sa neútočilo. Visma asi po tom sklamaní z tých 2 etáp možno dneska pôjde aspoň v začiatku defenzíve a potom sa možno pokusí o etapové víťazstvo. Ale vypadá, že Pogačar si to nejak postráži a tieto pyrenejské etapy mu mimoriadne sadli. A paradoxne si myslím, že sme videli Remco Evenepoel, ktorý bol na 3. mieste, tak už časovka, aj keď to bola časovka do ťažkého kopca, ale 12. miesto a so takou stratou, to už bolo vidno, že je nad jeho síly. A takisto etapa vo štvrtok sme videli, že došiel, ešte udržal to 3. miesto, ale toľkokrát bol vzadu, že odpadol zo skupiny, ale keď tá skupina začala taktizovať, tak sa dostal, tak bolo vidno, že naozaj ide na hranici svojich možností a možno keby dnes bola nejaká ľahšia etapa, tak možno by došiel nejakej skupine a čakal by, či sa mu podarí ostať v tej prvej desiatke, ale asi to vyhodnotili a myslím, že majú aj oni dáta z tých predchádzajúcich dní a presne vedia, akom stave je. No Lenny Martinez teda je ďalším francúzskym víťazom na Tourmalete. Je to pre francúzsku cyklistiku vždy veľmi prestížna záležitosť vyhrať túto najťažšiu horskú prémiu tej mimoriadnej Ors kategórii. Naposledy to bol Pierre Latour, ktorý v roku 2021 vyhral túto prémiu. Je to v nadmorskej výške 2115 metrov, takže sme naozaj už poriadne vysoko. No v sú ešte aj ďalšie body, keďže boduje prvá 8 na tom najvyššom kategorizovanom stúpaní. Za prvé miesto 20 bodov, tie teda získal Lenny Martinez, za druhé 15, za tretie 12 a tu je Michael Woods, ktorý bojuje o to, aby získal druhé miesto a tým aj 15 bodov do vrchárskej súťaže a on je zainteresovaný v boji o bodkovaný dres, patrí mu 4. miesto v hodnotení vrchárskej súťaže. Pred dnešnou etapou mal na konte 22 bodov, no a prípadnými 15, ktoré zrejme získa, sa dostane na 37, čím vyrovná bodové skóre Tadeja Pogačara a bude na delenom 2. mieste, takže je to spečatené. Michael Woods berie túto prémiu a získava teda tých 15 bodov na vrchole Tourmaletu. No a tu sú ďalšie body. Videli sme zaujímavé, keď si niekto všimol, Gilles Alaphilippe, víťaz okolo Slovenska inak a v láňajšom ročníku 2. miesto na Štrbskom plese obsadil, tak vzal reklamný pútač jednému divákovi alebo diváčke, rozstrelil si ho na polovičku a bude si ho dávať zo zjazdu pod dres, keďže nemá pláštenku. Videli sme napríklad, že
asi 3 km pred vrcholom Pavel Sivakov, bývalý ruský cyklista, ktorý sa ale narodil vo Francúzsku a už má francúzske občianstvo. Keď sa to tak začalo mlieť, že by nemohol ísť na olympiádu a tak ďalej. A už tu vidíme, Julien Alaphilippe si dáva reklamný pútač zo zjazdu, aby ho vidíme, že cyklisti jazdia bez termoprádla. A je to také zaujímavé, že historicky dávali si noviny. A teraz, keďže Julien Alaphilippe nemá nikoho, kto by mu doniesol pláštenku a mechanické vozidla sú vzadu, tak si pomohol skúsený cyklista a Pavel Sivakov doniesol pre UAE pláštenky a vidíme, že už niektorí cyklisti si ich obliekli, respektíve vesty, aby zo zjazdu teda tým, že nemajú pod kombinézou alebo pod dresom nemajú žiadne termoprádlo, tak tie vesty, ako teda správny domestik, vzal ešte aj fľašu. Vidíme, Polit takisto si dáva vestu, ktorú mu doniesol Pavel Sivakov. Takže áno, tento tím, vidno, že to má všetko zmáknuté. Zatiaľ nevidíme, že by si dal Tadej Pogačar vestu. Jedine, že by mal žltú, že by nám to ušlo, ale vidíme všetci cyklisti a tam opäť vidíme Alaphilippa, ktorý to vyrieši lišiacky a postúpani to odhodí, a keď to odhodí v nejakej dedine alebo mestečku, tak ešte môže dostať za to pokutu, pretože to je zakázané niečo vyhadzovať, aj obaly z tyčiniek alebo z gelov. Tu vidíme priemerú rýchlosť Levyho Martineza na stúpaní na tom legendárnom kopci Tourmalet. Tesne pod 22 km za hodinu je jeho priemerka. Bolo by možno zaujímavé sa dozvedieť, keby nám ukázali, aké historické každé stúpanie na Tour de France alebo Giro d'Italia má najlepšie časy, ktoré historicky tam niektorí cyklisti dosiahli. Oficiálne, keď sme pri tom na Tourmalete, je ten najlepší čas 45 minút 11 sekúnd. Jonas Vingegaard v roku 2023. To je ten najlepší dosiahnutý čas. Vingegaard vtedy prekonal predchádzajúce maximum Davida Godia. 47 minút 35 sekúnd, o viac ako 2 minúty zlepšil ten čas. Samozrejme, tie časy sa vlastne evidujú len v tej novodobej histórii, z tej dávnejšej histórie z éry Merckxa. Tie časy nemáme. Ale tak asi tedy sa nebola aj priemerná rýchlosť. Vieme, že technika išla dopredu nielen bicyklov, ale aj oblečenia. Za dob Eddieho Merckxa bol bicykel okolo 10-11 kg. To bol bicykel, ktorý bol mega ľahký na tú dobu. Samozrejme, bolo 5 alebo 6 koliečko bolo, neboli takéto dneska, ak sú 12-13 koliečka, rôzne výmoženosti. Bicykel dneska môže mať 6,7 kg. Samozrejme, bicykle sú už nejaké 5 kg, ale nemôžu byť také. Dokonca, keď je nejaký špeciálny bicykel ľahší, ako je povolená, tak sa dovažuje. Do sedlovej trúbky sa dáva Mossaz alebo niečo. Sám som takýto Cannondale mal, ktorý bol ľahší, ako bola predpísaná norma. A potom som nechtiac alebo chtiac objavil, že v sedlovke je závažie. Takže tie časy sa naozaj nedajú porovnať. Ďalšia vec, čo môže veľmi rozhodovať, či je cieľ na tom kopci, či už tí cyklisti tam idú naozaj všetko, čo v nich je. Lebo Martinez vo vysielačke dostal informácie, že má minútu a pol náskok, že nemusí ísť úplne tie posledné kilometre naplno a vlastne pošetriť sily, bezpečne zozjazdovať, pretože vidíme, že ten zjazd je dosť nebezpečný a v podstate ešte aj tá hmla do toho, tak veľa cyklistov to už má najazdené, lebo pravidelne sa tento kopec jazdí, ale nedá sa to úplne na 100% ísť po pamäti, takže naozaj niekedy za nejakou serpentínou ten cyklista úplne nevie, čo ho čaká. Takže teraz je na prvom mieste bezpečnosť, aby sa nestalo to, čo niektorým cyklistom, že po páde ho potom vyťahujú z nejakej prekopy. Samozrejme, tie vysielačky by mali byť natoľko aj zabezpečiť bezpečie, že tá mechanické vozidlo vie, že cyklista či pokračuje, alebo či niekde spadol. Tak tu vidíme ďalšieho Lučenko, ktorý menil zo zjazdu, čo je veľmi nepríjemné.
Takže momentálne vidíme, že sa nám to naozaj trochu premiešalo a aj skupina najväčších favoritov stiahla na tomto stúpaní, kde je ešte 4,5 km na vrchol takmer minútu a pol. A vidím, že postupne odpadajú ďalší cyklisti, ktorí boli v tom úniku, ale bolo jasné, že keď nie v tomto stúpaní, tak v tom ďalšom táto skupina opäť bude bojovať o víťazstvo a asi to zase rozdajú najväčší favoriti a takisto v prvej desiatke môže dôjsť k posunom. A takisto vieme, že bude nový biely dres, keďže Remco Evenepoel odstúpil, ale sú tam naozaj favoriti a po to 8. miesto, od 3. po 8. miesto bolo 50 sekúnd. Takže vlastne v takom stúpaní je to máličký odstup. A tu je Thymen Arensman, ktorý opäť má oveľa lepšie nohy ako Carlos Rodriguez. No a vyzerá to tak, že dnes by to mohla byť etapa skôr pre Thymena Arensmana. Vidíme, že Rodriguez opäť tie nohy nemá na tej úrovni, aby mohol byť konkurencieschopný. A zdá sa, že si z toho definitívne vystúpi z toho úniku. Tobias Johannesen, to je muž z prvej desiatky, takže on tiež útočí na to, aby si mohol vybojovať jednak upevnenie toho top 10 umiestnenia a možno sa aj posunúť mierne smerom dopredu. Aj keď stráca pomerne veľa na 7. miesto Rogliča. Johannesen je 8 zo stratou 10 minút a 36 sekúnd. 7. Roglič stráca 8 minút 50 sekúnd, ale minimálne o jedno miesto sa posunie, keďže Evenepoel, ako sme už spomínali, odstupuje, takže minimálne na 7. miesto sa z toho 8. Tobias Johannesen posunie po tejto etape. No a vidíme, že na tomto stúpaní už budú veľké selekcie. Lenny Martinez a Thymen Arensman, to je momentálne absolútne čelo etapy. Tobias Johannesen sa snaží konkurovať, ale Arensman dnes evidentne ten dynamit v nohách pre stúpania má. Áno, Martinez už tam dal všetko, ale momentálne vyzerá, že nestačí tempu, ale aj ďalší cyklisti, keď pôjdu cez neho. Naozaj sme hovorili, že na vrchole ich čaká 10, 8, 6, 4, myslím, že 2 a 1 bod. A potrebuje nejaké získať, lebo ak by opäť zvíťazil Pogačara, tak tam je 20 bodov. Tam je 20 bodov a momentálne on má, myslím, že 15 náskok. Zatiaľ získal Martinez 25 bodov, ktoré pridal 27, 52, 37 je to momentálne medzi 52 Martinez, 37 Pogačar. Bodov. Takže 15 bodov, čiže keď tu nezíska a vyhral by Pogačara, tak čo všetko tomu nasvedčuje, ale nemusí to úplne tak byť. Inak sme na kopci, kde predviedol v roku 2020 Pogačar historicky najlepší výkon na tomto kopci. Máme tam aj niekoľko čísel z toho stúpania v roku 2020, vtedy to bola 8. etapa, tam sa samozrejme končilo, finišovalo, takže išlo sa v tom maximálnom intenzívnom výkone. Dnes to samozrejme je iný príbeh, keďže to nie je cieľový kopec, no ale vtedy v tom roku 2020 predviedol výkon skoro 7 W na kilogram hmotnosti. No a to je naozaj niečo úctyhodné, dokonca maximálny watový výkon mal až 880 a v posledných 10 minútach priemerných 447 W, čo je priemer 6,77 W na kilogram hmotnosti. No a Pogačar ešte pred tým kopcom vlastne odjazdil ďalšie ťažké stúpania, takže to bola kumulácia únavy pred tým finálovým výstupom a aj takéto fenomenálne čísla, ktoré hovoria o tom naozaj skoro až nadľudskom výkonnostnom potenciáli Tadeja Pogačara. Áno, momentálne sa cyklisti vlastne ako by boli začipovaní. V podstate dá sa aj vedieť, že na aký výkon idú. Vlastne ich športoví riaditelia vlastne momentálne možno aj niektorí, kto by sa chcel ulievať, že nechce už pomáhať alebo ťahať, tak oni vidia, že na akých číslach ide. Okamžite každý odhalený. Áno, každý podvod odhalený, tu sa nedá, tu je to naozaj poctivé a každý po tej etape si zhodnotí tie svoje čísla a práve to je to, že vidíme, že niektoré týmy alebo
jednotliví cyklisti aj vypustia vlastne niektorú etapu, že idú na hranici limitu a aj keby mohli ísť lepšie, ale jedno, či je 30. alebo 130. ale na ďalší deň pošetrí veľa síl a môže napríklad ísť do úniku a pokúsiť sa o etapu, alebo aspoň sa ukázať. A týmy niekedy už ako vidú etapy Tour de France, tak už niektorí cyklisti si vytipujú etapy. A napríklad na tú etapu predtým 3-4 etapy vlastne sa šetrí, ide na tých, ako sme spomínali, na tých nízkych vatoch, príde do cieľa možno v časovom limite a sa čudujeme, že ďalší deň je jak živý. Ale to je cielené, oni si vlastne tak kumulujú tú energiu, lebo každý deň, nie je ako Pogačar, že ten môže každý deň, že on je niečo iné. Unikátom aj v tej schopnosti regenerovať. To sa obdivuje, akože nikto tak nedokáže zregenerovať. Tie jeho fyziologické danosti sú skrátka, no nie sú úplne normálne, ako u bežných ľudí. Anomália v podstate vždy sa v každej komunite alebo v niečom sa vyskytuje a tu medzi cyklistami sa vyskytol takýto nejaký. Ale paradoxné, že v podstate on nehrá sa na žiadnu hviezdu. Je, aspoň zatiaľ teda, to tak drží si to nejak. Stále, ako hovorí, že miluje svoje Slovinsko. Nemá žiadne maniere kupovať jachty a neviem čo. Takže pevne verím, že mu to vydrží. Za priateľku má cyklistku, ktorá skončila, myslím, že 8. na ženskom Giro Italia. Družka Žigartová. Áno, družka. Čiže pravdepodobne, keď nebudeme mať podujatie, tak ju uvidíme v Paríži v cieli. Ak teda všetko dopadne, ako je naplánované, ako to všetko teda speje k tomu, že Tadej bude v žltom aj na Champs-Élysées. No v týme Ineos Grenadiers vidíme, že tým Arensman má momentálne podstatne lepšiu formu ako Carlos Rodriguez. On sa preňho doslova vyžmýkal v tej etape, o ktorej sme už viackrát hovorili, keď mal tým Ineos až 5 mužov v úniku a Arensman práve bol tým posledným pre Carlosa Rodrigueza. Ťahal to vlastne celú etapu, ale bola to, tak povediac, sisyfovská robota, ktorá vyšla úplne na zmar. Teraz sa môže Arensman takto uplatniť, aspoň na tomto kategorizovanom stúpaní prvej kategórie. Veľmi prestížne stúpanie Col di Peresurt. Arensman zatiaľ získal na vrchárskych prémiách 10 bodov na Tourmalete za 4. miesto. Teraz môže získať ďalších 10 bodov do tejto súťaže, ale to je stále veľmi ďaleko od toho, aby bojoval o celkové víťazstvo v súťaži o bodkovaný dres. Ale rozhodne Arensman ukazuje, že má na to, aby ešte sa na tejto Tour de France zviditeľnil v niektorej z ďalších etáp možno. Áno, už tiež to veľa odťahol. Sympatické, ako teda, že sa pokúša a vidíme, že opäť skupina, už nemôžeme hovoriť naozaj peloton, so žltým dresom opäť stratila takmer minútu. Takže vidno, že to jeho tempo stúplo. Zaujímavé, že tým Visma Leasebach zatiaľ nič neskúša. Neskúša využiť ten tímový potenciál, ktorý na papieri vyzerá naozaj veľmi silne, ale tá forma jednak Wouta van Aerta ani zďaleka nie je taká ako pred 2 či 3 rokmi, keď sme videli, čo urobil v tých ťažkých stúpaniach, ako vlastne on bol tým kľúčovým mužom pre Vingegaarda. To je momentálne už asi minulosť. A takisto Sepp Kuss nemá top formu, Simon Yates je po Giro d'Italia, ktoré celkovo vyhral, takže to tam ťažko hľadať ešte ten zostávajúci potenciál. Takisto Jorgenson mal slabšie dni na tejto Tour de France. Si uvedomia, Van Aert išiel aj Giro Italia. Áno. Kde bol práve vyhral etapu a pomocník Yatesovi, kde vlastne počkal z prvej skupiny a takisto, že na tých najväčších favoritov sám ťahal a asi minútu a pol získal a potom vlastne Yates to už iba doklepol do kopca. To bola tá zlomová etapa, čiže má ešte ten ťah, ale takisto má za sebou niekoľko zranení, pádov a možno ťažko sa o takom cyklistovi povie, že bol lepší v predchádzajúcich sezónach. Mal viac víťazstiev, bol lepší. Ale je to práve dané tými komplikáciami, ktorými si prešiel. Stále je to skvelý cyklista.
na začiatku sezóny na klasikách, tých menej významných, aj keď sú to obrovské podujatia, tak stále druhé, tretie miesta. Hej, mal. Čiže ten začiatok sezóny, ale čo by niektorí cyklisti dali, keby boli druhý alebo tretí na nejakej klasike? Holandskej alebo belgickej. Čiže stále výkon tam je, ale hovorím, prichádzajú noví cyklisti, mladí a samozrejme s veľkým výkonom. Takže postupne sa to asi aj potlačajú tieto hviezdy spred 5-7 rokov. Určite budeme počuť do týchto mladých chlapcov, ako je Martinez. Hej, sme už hovorili, že má 22 rokov, slávil na Tour de France a je to najmladší účastník celých pretekov. Najmladší účastník. Opäť, ak by sa chcel ako francúzska nádej za niekoľko rokov porovnávať s tými najlepšími, musí časovku zlepšiť. A vlastne vydržať 21 dní, 21 etap, čo nie je jednoduché. Ale keď dokončí túto Tour de France a ešte zabojuje v nejakej etape, veľmi sympatické, mladý chlapec, takže určite má budúcnosť. Aj keď neviem, hovorím, že či na to celkové víťazstvo, ale je to taký vrchársky somatotyp, naozaj má čas ten jeho vývoj. Ešte samozrejme optimálna výkonnosť možno o 3-4 roky, v jeho prípade príde možno aj neskôr. Možno až okolo 30-ky niektorí dosahujú tú maximálnu úroveň pre celkové poradie na Grand Tour, aj keď sú výnimky ako Pogačar, ktorí naozaj už v veľmi mladom veku dokázali vyhrávať celkové poradia. Áno, nie je to, nie na to vzorec, nie na to šablona, ale tu je Carlos Rodriguez. V podstate o body sa ide a no potrebuje byť do 3. miesta teraz na tejto prémii, aby mal istotu, že bude lídrom vrchárskej súťaže po dnešnej etape. 6 bodovej za 3. miesto. To by bol 21 bodový náskok, ak by získal 4. To by bolo málo. To by bolo málo, no. To sú 4 body. No, týme Arensman je jasné, že tých 10 bodov získa, to rozhodol už dávnejšie. Ale oni majú ešte ďaleko, oni majú minútu 20. Čiže tam bol údaj, ktorý nám ukázal, že Reisman je 100 metrov od toho. Tu je Valentin Paret Panther. S ním musel dal quickstep. Martinez si to asi, teda Rodriguez si to kontroluje. Je tam aj Einer Rubio, Tobias Johannesen takisto. Ale Lenny Martinez by to mohol zvládnuť, myslím si. Do toho 3. miesta ide. Lebo áno, lebo Rodriguez išiel už dozadu. Hej, nepochopiteľne chvíľku ťahal, keď má vpredu Reismana. Opäť zmena na čele v pelotóne. Sivaková strieda Soler teraz na ďalšie kilometre. Sivakov inak prešiel výrozou počas Tour de France. Veľa sme ho zatiaľ v akcii nevideli. Vlastne teraz otiahol ten veľmi malý úsek. Po tom, čo si to odrel Polit skoro celú etapu, tak Sivakov len niekoľko kilometrov otiahol a už tam momentálne je to práca pre Solera. Toto je Einer Rubio z Movistaru a Tobias Johannesen takisto už nasadzuje. No ale už je to tu. No, Martinez by to mohol do toho 3. miesta dať. Myslím si, že to môže zvládnuť. Vidíme, ako to napokon načasuje s tým záverom a vie presne, čo má urobiť. Lenny Martinez bojuje o to 2. miesto, ktorému garantuje, že bude lídrom vrchárskej súťaže po dnešnej etape. 2. miesto znamená zisk 8 bodov, ešte tam nie je, ale vyzerá to tak, že to už je teraz definitívne. Takže 8 bodov na jeho konte a 23-bodový náskok. Nedostihnutelný v tejto chvíli pred Tadejom Pogačarom. Takže v podstate môže si povedať dnešný deň úspešný, odrobené to, čo chcel. Takže obdivuhodné, že niekto si naplánuje v takejto konkurencii a ešte to aj dá. Už to sympatické bolo, že ešte, jak ich zozadu prišli ďalšie skupiny, možno čerstvejšie sily, že dokázal toto stúpanie, ale myslím, po zjazde už im zamáva a pôjde svoje tempo do cieľa. Do cieľa máme 30 km, z toho je 10 zjazd a potom záverečné stúpanie. Marc Soler teda, pracujúci pre Tadeja Pogačara, potom čo skoro celú etapu otiahol Nils Polit, potom na chvíľu sme tam videli Pavla Sivakova, teraz teda priestor pre Marca Solera. Ešte môžeme dokončiť to, čo sme začali pred rozhovorom s Felixom Gallom o tej novinke na tejto Tour de France, že sa udeľujú ocenenia pre najlepších domestikov jednotlivých týždňov a aj celej Tour de France. Je to úplne poprvýkrát v histórii a chce sa mi povedať, že konečne.
Áno, doteraz bol najbojovnejší cyklista. To boli viac menej cyklisti z úniku. Kto sa pritomne ešte, keď končil únik, vždy ešte niekto zaútočil na z posledných síl, aby bol teda akože najbojovnejší. Niekedy na to tá komisia zabrala, ale niekedy nie. No, na tejto túr sa dokonca stalo, že v jednej etape nebol určený najbojovnejší pretekár, keďže to bolo bez úniku celý deň. To bola 3. etapa, ktorá končila v Dunkerku. Stalo sa to vôbec poprvýkrát, čo sa udeľujú tie ocenenia pre najbojovnejších jazdcov jednotlivých etap, že nikto to nedostal. Áno, keďže... Ale domestik, keby niekto bol, by mohol byť, že keď vo finiši najviac pomôže, ale toto, kto otiahne tú etapu, tak ja momentálne neviem, ako to hodnotia v tom záverečnom stúpaní. Tam niekto pôjde možno tiež 10 km na špici do kopca, ale všetko uvidíme. No ale domestici sa určujú vlastne iba po každom týždni a potom na konci celej túr vlastne budú vlastne 3 čiastkové ocenenia a jedno konečné. To prvé získal za prvý týždeň Joao Almeida, ktorý potom odstúpil. Takže to je, vieme, prvého držiteľa tohoto ocenenia Almeidu. Teraz je asi veľkým kandidátom Polit, po tom, čo predvádza nielen v tejto etape, ale aj v tých predchádzajúcich takisto. Neustále sme ho videli a zajtra v tej tvrdej práci. Keďže zajtra je taká zvlnená etapa s prevýšením k tomu, že 2000, takže určite bude opäť, otiahne tam tých svojich 50-70 km na špici, ak nie viac. Ale zase si musíme uvedomiť, že keby taký Yates alebo niekto mal ťahať na špici to, čo 100 km niekde, tak asi by to nedal ako ten Polit. Takže musí to byť aj typ cyklistu, ktorý vie ísť také tempo, že na tej špici dokáže ísť naozaj 2-3 hodiny. Momentálne teda vidíme skupinu, ktorá stráca minútu a 28 sekúnd na Timena Arensmana. Potom je ďalšia skupina. Tá ďalšia skupina vyzerá, že má nejakých 15 sekúnd. A tam sa to ešte môže spojiť. Asi pod kopcom sa to spojí, si osobne myslím. V podstate potom je záležať, kto v tej skupine je. Je tam Ben O'Connor, Jordan Žega, Simon Yates a Sepp Kuss. No a pred nimi potom skupina s Lenny Martinezom. Je tam Valentin Paret-Penter, Carlos Rodriguez, Einer Rubio a Tobias Johannesen. Dnes naozaj má nakročené k veľmi dobrému výsledku. Je to 8. muž celkového poradia Tour de France. Tu sú čísla, respektíve priemerná rýchlosť, stúpanie Col de Peyresourde zvládol Timen Arensman priemernou rýchlosťou 21,7 km za hodinu. Arensman teda má momentálne minútu a 27 sekúnd k dobru pred prenasledovateľmi. Sú to vlastne také dve skupiny, ktoré sa s veľkou pravdepodobnosťou spoja, alebo sa budú ešte ďalej deliť. Ale pod ten posledný kopec ešte pred pelotónom určite by mali prísť, ale to stúpanie záverečné, to je strašne ťažká záležitosť, navyše veľmi dlhé, 12,5 kilometrové stúpanie s priemerom skoro 7,5%. Je to tá mimoriadna Ors kategórii, takže okrem cieľových bodov sa budú udeľovať aj vrchárske body za tú najvyššiu kategóriu. 20 bodov teda je ešte v hre za víťazstvo v cieli do vrchárskej súťaže a 20 bodov aj do bodovacej súťaže o zelený dres. Takže vlastne dajú sa zabiť dve muchy jednou ranou, aj bodkovaná, aj zelená súťaž. V cieli bude hrať rovnakú úlohu. Uvidíme tieto skupiny. Ak dobre vidíme, tak je to nejakých 5 sekúnd. Sa spoja dve skupiny a vlastne ako začne stúpanie, tak okamžite začne selekcia. Tí, ktorí boli dlho v úniku, tak vlastne už pôjdu svoje tempo a pravdepodobne cyklisti, ktorí sme videli, že sú tam niektorí na hranici desiatky prvej, tak tí sa budú snažiť ísť také tempo, aby v podstate si polepšili, alebo keď nepolepšili, tak aspoň udržali, že išli takticky do úniku
lebo ak by ostali v skupine s Pogačarom, tak pravdepodobne to tempo by bolo pre nich vysoké a takže vlastne hovorí sa, že pod kopcom, keď má takýto náskok, to majú skoro 2 minúty 20, tak tú prvú polovicu stúpania môžu ísť vlastne svoje tempo a potom už ich dostihne iba skupina, už maličká skupina tých najväčších favoritov. No teraz si v skrátke zhrnieme, čo sa dnes zatiaľ odohralo v kráľovskej 14. pyrenejskej etape. Štartovalo sa v Po, čo je druhé najnavštevovanejšie mesto Tour de France hneď po Paríži. Už 76. krát je Po súčasťou najslávnejších pretekov sveta. No a hneď od začiatku sa samozrejme tvrdo bojovalo. Cieľom bola samozrejme pre viacerých pretekárov aj šprinterská prémia. Tam bola úloha pre Jonathana Millana, ktorý ju splnil do bodky a opäť si pripísal maximálny počet bodov do šprinterskej súťaže. Bola to už jeho 5. víťazná šprinterská prémia na tejto Tour de France. Celkovo získal na šprinterských prémiách 151 bodov a práve tieto body robia rozdiel v jeho prospech, pretože čo sa týka cieľových bodov, tam jasne dominuje Pogačar. V cieli získal Pogačar 203 bodov, kým Milan iba 110. No ale tie práve body zo šprinterských prémií sú pre Milana tie rozdielové v boji o zelený dres. Tu vidíme víťaza na Tourmalete, prvé stúpanie najvyššej Ors kategórii, teda tej mimoriadnej úrovne. Zároveň cena Jacquesa Godeta, bývalého riaditeľa Tour de France. Lenny Martinez je ďalším Francúzom, ktorý na Tourmalete mohol získať túto prestížnu cenu. Ako prvý Francúz od roku 2021, keď to dokázal Pierre Latour. Martinez bol prvý aj na stúpaní druhej kategórie Col d'Aspen, no a na poslednom zatiaľ kategorizovanom stúpaní na Col de Peyresourde, ktoré teraz sledujeme, bol solovo prvý Thymen Arensman. No a potrebné body získal aj Lenny Martinez, ktorý za druhé miesto bral 8 bodov, keďže je to horská prémia prvej kategórie, prvých 6 miest bodovaných, 10 bodov teda Arensman, 8 bodov Martinez, ktorý dnes získal do vrchárskej súťaže 33 bodov, no a má potrebný náskok nedostihnutelný, takže bude lídrom vrchárskej súťaže, takže bude nielen nositeľom bodkovaného dresu zajtra, ale aj jeho reálnym držiteľom. Dnes teda v pozícii lídra vrchárskej súťaže do etapy nenavstupoval, napriek tomu, že ten bodkovaný dres má, ale Pogačar samozrejme v tej hierarchii dresov musí mať na sebe žltý. No zatiaľ to Spojené arabské emiráty absolútne kontrolujú vývoj etapy, napriek tomu oslabeniu Almeidu nedávajú týmu Visma Leasebike zatiaľ priestor na to vymýšľať nejaké tímové stratégie. Áno, videli sme z toho záberu z vrtuľníka, že Tadej tam mal ešte 4 pomocníkov, takže sú tam 5 a Vingegaard mal iba 2. Pritom oni nemuseli potiahnuť, čiže mohli sa tam aj viacej viesť. Je možné, že tí, ktorí nemôžu v tom záverečnom stúpaní mu pomáhať. Rýchlosť priemerná etapy, na to, aká je to ťažká etapa, skoro 40 km za hodinu. Je to extrémne rýchla túr inak. Keď sme pri tých číslach, tak zatiaľ po 13. etape je celková priemerná rýchlosť 44,5 km za hodinu, čo je absolútne rekordné v celej histórii týchto pretekov. Túr je čoraz rýchlejšia. Bude sa určite útočiť na rýchlostný rekord. Po tej 13. etape je to zrejmé, že to bude najrýchlejšia Tour de France v histórii. Áno, a tak máličko ten priemer klesne, lebo tých posledných 12-13 km už je ťažké stúpanie. Ale videli sme ten prvý týždeň, teda vlastne až boli ešte o etapu viac, keďže kvôli sviatku dobytiu Bastily bola aj v pondelok, čo býva štandardne voľný deň, bola etapa, ale každý deň sa závodilo, útočilo. Úniky nedostávali veľký priestor, pamätáme, pred 10-15 rokmi vždy bol únik, ktorý mal 8-10 minút, potom týmy ho stiahovali a vlastne ten scenár už bol taký, by som povedal, neviem, že nudný, ale nebolo to také, ale tu na vlastne tí najlepší cyklisti, a jedno, či to je Tadej, či to bol Vingegaard, či to bol Mathieu van der Poel, útočili,
Čiže to bola normálna cyklistika, každá etapa sa išla klasika. Čiže naozaj pri divákoch to bolo atraktívne, ja som si aspoň teda užíval. Vždycky teda nejakú poslednú hodinu, dve, nemám čas viac sledovať, ale naozaj to vždycky tie posledné 2 hodiny museli byť diváci spokojní. Že to bola totálna cyklistika. Aj relatívne také menej atraktívne etapy na papieri naozaj môžu byť zaujímavé. Preteky sú také, aké ich urobia cyklisti. Tak. Môže byť kopec, ak chce, keď sa neútočí, keď ide sa nejaké tempo, všetci sú spokojní, tak sa nič nedieje. No ale to by tam nesmeli byť Pogačar a spol. To nie je spokojný so žiadnym tempom. Takže uvidíme opäť, ten náskok sa zvýšil. Tak uvidíme, Race Maniak je na tom, či naozaj dnes to bude jeho deň, ale myslím, že nie, že skôr to bude opäť deň pre Tadeja Pogačara a vlastne tú skupinu favoritov, z ktorej sa bude bojovať o etapové víťazstvo. To je veľmi pravdepodobné. Väčšinou tak býva, že takýto náskok pre ľudí alebo muža z úniku ešte sám. Keď bola skupina a niekto sa tam vezie, tak teoreticky môže takýto náskok 4 minúty mu môže stačiť. Ale keď ide sám, to vidno, že dáva do toho všetko, ale jednoducho tie vaty a to nepustí. To majú tí najlepší cyklisti. Takže pravdepodobne sa zopakujú tie etapy, keď únik bude v poslednom stúpaní pohltený a teraz ide o to, že či ten Tadej Pogačar dá niekomu šancu, alebo pôjde opäť na víťazstvo. Ja si myslím, že pôjde na víťazstvo. Inak Thymen Arensman, ktorý teda stále je lídrom etapy, už jedno etapové víťazstvo atakoval. Bolo to v 10. etape, ktorá sa končila takisto stúpaním, ale o niečo jednoduchším. Bolo to na Puy de Sancy. No a tam iba Simon Yates bol rýchlejší. To bolo takisto, vlastne teda bola to etapa, ktorá sa skončila úspechom úniku. Druhá takáto etapa, ktorá priniesla víťazstvo z úniku po 6., kde vyhral Ben Healy, tak aj v 10. etape to bolo víťazstvo z úniku Simona Yatesa, ktorý vyhral o 9 sekúnd práve pred Thymenom Arensmanom. No a Healy v tejto etape, ktorý bol takisto súčasťou úniku a skončil v etape 3., tak získal žltý dres. Ale videli sme, že Simon Yates bol v podstate v tom úniku a nepotiahol. Všetko Healy odtiahol, pretože jemu išlo žltý dres. To bola priorita číslo 1. Čiže to víťazstvo vzniklo takto. Ale samozrejme je to víťazstvo a fantastické, že Zatiaľ je Simon Yates v tejto sezóne asi najvýraznejšou postavou týmu Visma Leasebike, celkový víťaz Giro d'Italia, a na Tour de France je jediný, kto získal z tohto týmu etapové víťazstvo zatiaľ. Áno, takže získalo a to je to, že po Giro d'Italia, keď nejde na víťazstvo, absolvovať Tour de France je taká veľká záťaž. Vidíme ho stále, vidíme niekde buď v úniku, alebo pomáhať. Takže dnes je teda Simon v úniku spolu s Kusom, takže tu má Vingegaard v tej skupine ešte 2 domestikov. Môže ho počkať, samozrejme. A plus 2 sú v úniku, ktorí sú pripravení. Inak, keď sme pri Vingegaardovi, tak včera bol prvýkrát spokojný na tejto Tour de France. Doslova povedal, som späť na svojej normálnej výkonnosti, na normálnej výkonnostnej úrovni. No a tá časovka bola včera naozaj z jeho strany veľmi kvalitná. Sice prehral s Pogačarom, ale zvyšok sveta jasne zdolal. Pogačar je skrátka kozmický level. Ale opäť jedna zaujímavosť, neviem, či to si diváci všimli, ale asi vy pri komentovaní áno. Ale môžeme zopakovať, že Pogačar oproti všetkým ostatným... Výber bicykla tam bol veľmi zaujímavý. On išiel na obyčajnom, normálny bicykel, to je špeciálne na kopcovité etapy. Hej, čiže je na tom prispôsobený a všetci išli ostatní z prvej desiatky, aspoň čo som videl, tak išli na tzv. Kozách, to sú časovkárske špeciály. No aj tak dokázal zvíťaziť, takže vlastne v podstate
buď ten jeho výkon je už taký, že mohol ísť na tom, ale vraj si to všetko spočítali, že tento bicykel bude lepší. Áno, sám povedal v rozhovore, že to bolo vlastne najťažšie rozhodnutie, aký bicykel zvoliť, ale rozhodol sa tak, je na to zvyknutý, cíti sa na tom komfortne, 99% roka na ňom jazdí a naozaj sa rozhodli správne, evidentne. Evidentne a ešte ďalšia zaujímavosť, išiel bez vysielačky, nechcel, aby mu hlásili a niekto ho povzbudzoval, povedal, že pôjde podľa pocitov, že nech mu iba na určitých medzičasoch hlásia, aký má toto. A vlastne keď po tej rovinatej časti, ako začala časovka, mal 5 sekúnd náskok, kde vlastne bolo jediné, kde by bola tá výhoda toho špeciálu. Hej, a už potom už som vedel, že keď má tam náskok, tak... že som sa rozhodol správne. Hej, a že už to je, ja išiel som podľa pocitov, nie podľa tých, že nechal sa úplne ako vypnúť, že išiel že to je tiež zaujímavé, lebo väčšinou chcú vedieť, aký medzičas a to, ale môže si to dovoliť jednak a v podstate potom, že keď je človek podľa seba, tak to nejak má lepšie nastavené, keď niekto hlási, že mal si 20 sekúnd náskok, už máš iba 15 a takto on si to pekne kontroloval a je to vlastne časovka do vrchu, tam sa ani veľmi poradiť nič nedá v podstate, tam sa musí ísť full gas od začiatku do konca. Áno, a správne hlavne rozložiť tie sily, aby neprepáliť to. Áno, vedia je to o hlave toho cyklistu. A... Že kde sú aké úseky, hej, že tu lebo nie každý cyklista, niektorí vedia ísť plynulé stúpania, niekomu nevadí, keď je raz 12%, raz 8%, že sa to mení a tí že to vedia, tak povedia, že túto trošku môžeš uberať, hej, a už, ja neviem, máš tak, chýbajú ti 2 sekundy, ja neviem na čo, tým iným, Pogačar v tom mal jasno, ale tie pokyny sa dávajú, hej. A videli sme Mattea Jorgensona opäť v problémoch, naozaj nemá formu na tejto Tour de France, máva veľké výkyvy. Včera si dobre zvládol časovku, ale dnes to je opäť horší deň, vidíme už, že Jorgenson teraz stráca, takže nepomôže Vingegaardovi v ďalšej časti etapy a navyše takisto si zrejme pohorší a vypadne z prvej desiatky celkového poradia. Takže to nie sú dobré správy pre tým Visma Leasebike. Aj keď už sú tie šance skôr v teoretickej rovine pri výkonnosti Pogačara. Dalo sa možno kalkulovať s nejakým tímovým potenciálom po odstúpení Almeidu, tak tá prevaha tam mohla byť, ale je to len na papieri. V praxi sa ukazuje, že aj bez Almeidu je Pogačarov tým možno ešte aj silnejší. Tak áno, lebo tam sa nám spoliehali. Zase nejaký Mudrecko, hej, ktorý vlajkou tam takmer zhodil niekoho. Tak sa už tak máličko nám začalo. To bol Simon Yates konkrétne, ktorý bol v tých problémoch. Už sa toľkokrát stalo a neviem, čo tí ľudia... Už máme 10% stúpanie, takže už je to také výživné. Takže Super Banier, kopec, ktorý sa vracia prvýkrát od roku 1989 do programu Tour de France. V 80. rokoch to bol ikonický, doslova legendárny kopec, často sa tam rozhodovala Tour, videli sme aj v tých historických spomienkach ten pamätný rok 1986, súboj Hinault versus Le Monde, ktorý sa naozaj zapísal do histórie a rezonuje dodnes táto etapa. No a konečne sa teda opäť na tomto kopci bojuje. Tentoraz to je kráľovská pyrenejská etapa. Etapa číslo 14. V tom roku 1986 to bola 13. etapa, takže aj v tom je to podobné. Teraz je tá situácia na strane Tadeja Pogačara. To už taká 15-členná skupina. Naozaj už len tí najlepší. Už tam teda nemáme Jorgensona z tých pretekárov top 10, ale ostatní tam sú. Felix Gall z týmu Decathlon AG Desert, je tam takisto dvojica Red Bull, Bora Hansgrohe, Lipovic, Roglič. Je tam Oscar Only z týmu Picnic Post NL. Aj keď Onlyho tam teraz nevidím.
tak je možné, že aj on má problémy. Voklan tam je z týmu Arkea BNB Hotels, áno, Only tam nie je. Tak to je ďalší výpadok. A je tam, tak ospravedlňujem sa, je tam predsa len, ale trošku už tam má problém, ale stále tam je Oscar Only. Obaja cyklisti Bori Roglič-Lipovic. Je tam aj Ben Healy. Ale ako vidíme, Heisman zvyšuje náskok aj na skupinu, ktorá teda by mohla spolupracovať. A na tú hlavnú skupinu, alebo teda skupinu hlavných favoritov je to stále to isté. Takže musí ísť ako veľmi slušné tempo. Určite áno, je to výborný vrchár, ukázal to už v tomto ročníku Tour de France viackrát. Momentálne teda ide na vlastné tričko, doteraz musel byť najmä k dispozícii pre Carlosa Rodrigueza. No a toto je tá skupina favoritov už teraz značne okresaná bez Mateja Jorgensona. A Rensman bojuje o svoju šancu. Áno, dáva si rukavičky dole. Bude teplo. Aj tak si ale myslím, že tie 3 minúty sú málo. Dlhých 12,5 kilometra. A dá sa očakávať zvyšujúce sa tempo, a to veľmi výrazne v skupine favoritov. Uvidíme teda, ako to zoberie Tadej Pogačar. Tu je Oscar Only, o ktorom som hovoril. Ostáva v tejto skupine podobne ako Felix Gall. Decathlon AG Desert má až 3 cyklistov, okrem lídra. Sú tam aj Aurelian Parret Pentra a Colm Scottson. To je určite veľmi silná podpora pre Felixa Galla. Je tam aj Harold Tejada z Astany, ktorý sa takisto v tej skupine favoritov zatiaľ drží. No a o Pogačara je opäť výborne postarané, keď to Pogačar možno až tak nepotrebuje, ale je tam Soler, je tam Narvaez, je tam Adam Yates, takže traja domestici okolo Tadeja Pogačara. Otázkou je, kedy začne Pogačar útočiť a či vôbec. Mohol by si dovoliť vyložene defenzívnu taktiku, ale to nie je štýl Pogačara. To celkom isto nie a uvidíme, či Visma skúsi taktiku zaútočiť zo skupiny a teda z tej skupiny, ktorá je pred ňou 40 sekúnd, že by Vingegaarda počkal Yates a pomohol mu aspoň nejaký pokus, ale zatiaľ sú ozaj defenzívni. Celé si to UAE odťahá, ale vyzerá, že tak ťažkú etapu. A tu je Kampenaerts, tak vidíte, Jorgenson nestíhal tomu tempu a Kampenaerts tam je, to sú paradoxy. Skvelý časovkrát a takéto kopce, že dokáže ísť. Takže uvidíme, či nejaká taktika týmto štýlom táto skupina bude dostihnutá v priebehu kilometra 2. Tu je zloženie skupiny, ktorú sledujeme. Už je to naozaj len miniatúrny náskok pred Pogačarovou skupinou. Je to menej ako minúta. Takže tu je to merane stúpanie. Aj keď sme videli, že tam už stúpali už začiatok, pred týmto kopcom bolo 10% stúpanie miestami, takže ten kopec už začal, ale oficiálne teda povedzme, že začal odtiaľto. Si odtiaľto sa merajú aj medzičasy. Opäť úžasná atmosféra, ako vo všetkých horských etapách. To sledujeme dlhé roky na Tour de France. Ohromná divácka kulisa, fantastická atmosféra. Aj keď niekedy chýba tým fanúšikom disciplína, ale bez nich by to bolo určite veľmi smutné. Tak áno, patrí to k tomu. Ale naozaj tie posledné kilometre, alebo tam už by mali byť tie zábrany a organizátori, lebo naozaj na tých úzkých cestách už ani cyklisti nemajú pomaly kade ísť. A sme videli etapy ešte aj staré, keď Kampenaerts teraz z toho vystupuje, už je to na neho až príliš tvrdé sústo, to sa samozrejme čakalo, že tam skôr bude chýbať. Už i tak klobúk dolu pred Kampenaertsom, ktorý tam vydržal dlhšie ako Mateo Jorgenson. No, sú tu všetci v podstate, nikto nechýba z tých hlavných adeptov na prvú desiatku s výnimkou Jorgensona. Tak uvidíme, čo prinesie
záverečný cieľový kopec mimoriadnej Ors kategórii Super Banier. Je to lyžiarske stredisko nad mestom Luchon. Vracia sa teda do itinerára Tour de France prvýkrát od roku 1989. Takmer pred 40 rokmi sa tu bojovalo naposledy. No a vždy to bolo s veľkým vplyvom na celkové poradie. Ale možno informácia pre divákov a sa to veľakrát spomenulo už v predchádzajúcich rokoch, že organizátori menia poradie Alpy a Pyreneje. Že jeden rok sa ide, vždy sa ide nejakých tých 7-8 etap, sa ide klasikárske, také úvodné, alebo vo vnútrozemí. Potom sa ide Alpy, Pyreneje do Paríža, alebo sa ide opačne. Úvodné etapy, Pyreneje a Alpy. A tohto roku je to vlastne tento model, že tento týždeň je pyrenejský a vlastne po dni voľna v útorok začínajú Alpy a začína to etapa cieľ na Mont Ventoux. To bude opäť zákusok, ktorý si určite aj pri televíznych obrazovkách užijeme všetci. Tu je Simon Yates, ktorý sa vracia k Vingegaardovi. Uvidíme, do akej miery bude ešte schopný svojmu lídrovi pomôcť, ale určite by tam ešte sily mali byť v jeho prípade, aj keď stále to pripomíname, že má v nohách v plnej intenzite víťaznú úvodnú Grand Tour sezóny Giro d'Italia. Ale v podstate v tej skupine neťahal, sme videli, takže mohol by sa zapojiť, ak by bolo treba, ale v podstate tu už toho jedine, že by mal Vingegaard slabšiu chvíľu, ak by zaútočil Tadeja vtedy, že by mu pomohol, potiahol. Opäť je tu ale tímová prevaha Spojených arabských emirátov. Pogačar má viac domestikov pri sebe ako Jonas Vingegaard, takže žiadna tímová stratégia neprichádza do úvahy v tejto etape. A ak by mu pomocníci odpadli, tak zaútočí ako v predchádzajúcich niektorých etapách, takže... Tu sú pretekári, ktorí budú pohltení Pogačarovou skupinou o chvíľu. Tobias Johannesen bojoval v tejto etape o kvalitný výsledok. Napokon ale pred skupinou favoritov do cieľa nepríde. Ale uvidíme, či sa dokáže udržať v boji so svojimi priamými konkurentmi v celkovom poradí. A to sú mená ako Kevin Vauquelin, Oscar Onley, Florian Lipovic, Primož Roglič, Felix Gall. To je priama konkurencia pre Tobiasa Johannessena, ktorý tam teda ešte stále je pred pelotónom spolu s Valentánom Paretom Pentrom, Einerom Rubiom a Carlosom Rodriguezom. No úplne pred nimi už stále s viac ako dvojminútovým náskokom dlhú dobu bojuje sám s nástrahami kopcov Timen Arensman. Holanďan, výborný časovkár, skvelý vrchár takisto, ktorý poukazuje aj na tejto Tour de France na svoju komplexnosť. Je to úžasné, pretože za ním už sa unavilo dvaja domestici, ktorí tam dali do toho tiež veľa. A on stále ide a ten náskok je plus minus podobný. A na všetky tie skupiny získava. Tu už sú ďalší pretekári, ktorí sa zaraďujú k Pogačarovej skupine, konkrétne Ben O'Connor a Sepp Kuss. Ak mu nedojdu sily, tak uvidíme možno za nejaké 3-4 km, ak to ostane v nejak takomto náskoku, tak... Ale Martinez už teraz to pre neho bude iba o šetriacom režime do konca etapy, už nemá dôvod bojovať. Už musí mať toho dosť. Ale má aj dosť bodov, takže... Áno, dosiahol svoje. Cieľ splnený. Bude lídrom, nielen nositeľom, ale aj držiteľom bodkovaného dresu do ďalšej etapy. Len zajtra máme Mont Ventoux, čiže tam do úniku po víkende máme Mont Ventoux. Tak no, po voľnom dni. No, po voľnom dni, takže zajtra si ho nevyzleče, ale po tom voľnom Mont Ventoux si myslím, že to je tak aj ikonické, že tam by nejak... To je extrémne ťažké, že je to otvorené, najmä a keď je teplo, tak je to o to ťažšie. Plešatá hora je prívlastok pre Mont Ventoux. Porovnávajú ho u nás ku Kráľovej holi, že nejak podobne ten vrch je. Dokonca nejakú organizátori okolo Slovenska budúci rok chceme ukončiť okolo Slovenska na Kráľovej holi. Je to jubilejný 70. ročník
Bolo by to ikonické. Ale sedel som s pánom predsedom Banskobystrického kraja a s pánom primátorom, kde je absolútna podpora a fakt fantastické, jak sa k tomu postavili. Ale stále sú tam problémy nejaké, ako je to, teraz nevidia, veľmi nerad kritizujem Slovensko, ale všetky asi tie povolenia, obstarávania, potom sa zobudia majiteľia, majú tam nejaký problém a ja verím ale, že do budúceho septembra, že budeme mať, máme to v pláne, lebo už 70. ročník máme naplánovaný, aké mestá budú, viac menej, samozrejme ešte pôjde jednanie a takéto veci. A tá Kráľová Hola, to by bolo úžasné, keď tam človek, kto tam bol, tak vie, o čom hovorím. Zatiaľ je do posedlo, polovica je hotová a vlastne pripravuje sa druhá polovica, kde vznikne nejaké malé problémy a verím, že to pán predseda nejak dá dokopy. Tým na tom pracuje a že budeme takto v televízii budúci rok pozerať to, čo je na Mont Ventoux, vidíme na Kráľovej holi. Je tam fantastický výhľad. Ale kto nebol na Kráľovej holi, tak dúfam, že to je nejaká reklama, ale nech ide. Je to zážitok uvidieť nádherný kus Slovenska. Určite áno, môžem potvrdiť. Takže vidíme, náskok idú naozaj kvalitní domestici. Reisman má stále viac menej ten istý náskok. Neuveriteľné. Ak mu nedojdu síly, tak... Problémom je možno aj to, že tá druhá polovica stúpania je ešte ťažšia. Vlastne sú tam maximá nad 10%, pri tom priemere necelých 8% máme maxima nad 10% práve v tej druhej polovici vstúpania. Vlastne aj ten posledný kilometr tam má 10% maximum. No uvidíme, ale v každom prípade Arensman bojuje a robí všetko preto, aby to etapové víťazstvo dnes získal. Ja mu aj fandím, lebo tam aj predtým, jak prehral s tým Jejcom, že bol druhý a v podstate naozaj ten Ineos potrebuje nejakú inekciu. Možno aj z takého globálneho hľadiska, že aby keď 5 rokov nebude Ineos mať žiadne nejaké víťazstvo, tak možno aj môže prísť o svojho sponzora a neviem, tam sa to podpisuje, myslím, na 3 alebo na 5 rokov, ale mohol by zmiznúť jeden tým, čo by bola veľká škoda. No, hovorí sa napríklad aj o tom, že tým Ineos Grenadiers by mohol posilniť Kevin Vauquelin. Už je na spadnutie údajne podpis zmluvy s Vauquelinom. Inak Arkea BNB je tým, ktorý síce patrí do tej najvyššej World Tour kategórie, tej najvyššej cyklistickej ligy, ale Arkea má problémy s titulárnym sponzorom, sú v štádiu hľadania, dokonca hrozí, že nebudú môcť pokračovať, tak... Ale jediný, kto sa nemusí báť o budúcnosť, je určite Kevin Vauquelin. Je záujem z viacerých strán o jeho služby, ale asi najbližšie to bude práve s Ineosom Grenadiers. Najpravdepodobnejšie je práve tento posun Vauquelina smerom z týmu Arkea BNB, ktorý určite opustí. A tu práve Vauquelina vidíme za Vingegaardom, na zadnom kolese Vingegaarda. No a stále tam má veľmi dobrú podporu aj Felix Gall. Nečakane tam má pri sebe až 2 domestikov, Calluma Scottsna a takisto Aureliana Pareta Pentra. Arensman stále s nezmeneným náskokom, ale ešte dlhých, skoro 8 kilometrov. To je naozaj poriadna štreka. Ale extrémne náročná. Takmer v polovici stúpania a možno strátil necelú pol minútu, takže... Ide fantasticky. Aj keď, áno, tá druhá polovica sú tam úseky nad 10% stúpanie, ale s týmto náskokom si môže dovoliť práve také stúpania povedané i svoje tempo. A vyzerá aj opticky veľmi dobre, relatívne sviežo. Áno, že tak do toho išiel aj pod tým kopcom, on tomu nemôže a vidíme, že vydržalo mu to ide. Tak ide o to, čo sa tu niekto o niečo pokusí. A tu je Felix Gall, ktorý je excelentným vrchárom a jeho nástup, uvidíme, ako na to zareagujú súperi. Felix Gall je 9. v celkovom poradí so stratou
11 minút a 43 sekúnd, takže nikoho v podstate neohrozuje, ale mohol by si minimálne upevniť to svoje postavenie medzi najlepšími a pozrite sa, ako rýchlo sa dostal k skupine, kde sú Carlos Rodriguez, Tobias Johannesen, Einer Rubio. No a Gal cez nich preletí. A tu už je Simon Yates, ktorý si z toho musí vystúpiť. Už Vingegaardovi pomôcť nedokáže. No a Felixa Gala sa chytá Tobias Johannesen. To je dobrý spoj pre Johannessena. Ktorý musí, lebo je v podstate 9. Keď Evenepoel odstúpil, tak 8. No a teraz môže využiť naplno zadné koleso Felixa Gala. Ale či na to bude mať, to je otázka. Nie, on odťahol tú skupinu. Felix Gall je silnejší v tejto fáze a je to logicky. Má tých síl evidentne. Musí ich mať zákonite viac. Mal tam aj dostatok domestikov pri sebe veľmi dlhú dobu. Až vlastne do poslednej chvíle boli pri ňom Callum Scottson a Aurelian Parret-Penter. Pogua je druhý najsilnejší tým, tam bol. A naozaj on má za sebou už nejaké etapy. Tiež sa o ňom hovoril, že by to mohol byť jeden z potenciálnych kandidátov na celkové víťazstvo, ale nejak to ostalo, ako keby ostal v tej istej, ako by sa neposúval. Čiže 2 alebo 3 roky dozadu tiež mal nejaké také etapy v úniku, výborné kopce, všetko a nakoniec to ostalo tak, ako keby stagnoval, aj keď samozrejme bavíme sa, prvá desiatka je fantastické miesto, ale určite, no. Mal aj slabšie etapy aj na tejto Tour de France, že sa od neho čakalo viac a teraz zdá sa má dobrý deň. Nohy fungujú, ako sa hovorí, a Felix Gall z toho môže dnes profitovať. Tobias Johannesen ešte zostáva okrem Arensmana ako jediný z toho pôvodného úniku pred skupinou favoritov, ale aj Johannesen bude pohltený o chvíľu. A bude mať problém udržať sa v tejto početnej skupine. Samozrejme sa snažiť. Nakoniec to bude pre neho kontraproduktívne. Nie len, že nezíska, ale možno aj stratí. Je to možné, lebo tu na keď tie posledné kilometre sa začne, čo sa myslím začne, tak to bude pre Johannessena ťažké prežiť. Ale budú mať problémy určite aj ostatní, nielen Johannesen. Aj tí ďalší konkurenti Johannessena, asi tomu tempo Pogačara, Vingegaarda, možno Lipovica neudržia. Adam Yates teraz ťahá už pomerne dlho skupinu favoritov ako posledný domestik pre Tadeja Pogačara. On je tým posledným článkom po odstúpení Joa Almeidu. Narváez si z toho už dávnejšie vystúpil, takže Adam Yates tam zostáva ako jediný, ale Vingegaard tam momentálne nemá nikoho vlastne. On je tam osamotený už, keďže Sepp Kuss takisto sa tam neudržal, rovnako ako Simon Yates, tak Vingegaard dnes môže iba možno opäť len minimalizovať straty na Pogačara. Tam žiadny priestor na útočenie nebude dnes. Ale Lipovic s Rogličom dneska vyzerajú celkom dobre, sú tam spolu 4. 5. miesto. Akoby Roglič išiel veľmi ľahký pariód, čo znamená, že možno by mohol dnes mať svoj deň, že by teda buď si upevnil aspoň tú pozíciu, alebo sa posunul máličko. Tam medzi nimi bolo naozaj, medzi 3. a 8. miestom bolo 50 sekúnd. Stále výborne aj Harold Tejada z Astany. Drží sa v skupine favoritov. Jordan Žegat je tam už tak trošku, ako sa hovorí, za oči z týmu Total Energy. Ešte bojuje, ale bude mať určite veľký problém a je to asi hlavný kandidát, že ako prvý nevydrží to záverečné tempo. Niečo sa musí udiať, samozrejme. No a Felix Gall pokračuje vo svojom tvrdom tempe. Už má skoro pol minútu na Pogačarovú skupinu. A stiahol pol minúty na Reismana. Takže
Inak tento kopec, Super Banier, bol dvakrát aj dejiskom horskej časovky na Tour de France. Už v roku 1962 sa tu išla horská časovka, ktorú vyhral Federico Bahamontes, jeden z najlepších vrchárov histórie, muž s prezývkou Orol z Toleda. V roku 1962 na Super Banier vyhral horskú časovku, ktorá merala 18,5 km. No a horská časovka tu bola aj v roku 1979 a vyhral Bernard Hinault, ktorý drží časovkársky rekord na Tour de France. Nikto iný nedokázal vyhrať na najslavnejších pretekoch sveta viac časoviek ako Bernard Hinault. Ten ich vyhral konkrétne 20. Samozrejme boli roky, keď sa časovky dostávali oveľa častejšie a vo väčšom počte do programov jednotlivých ročníkov, ale tých 20 víťazných časoviek Hinaulta to bude asi väčší rekord. Keďže už tie časovky ubúdajú, myslím si, že tých 20 časoviek sa asi prekonať nedá. Áno, maximálne momentálne bývajú 2 časovky a v podstate aj ten Tadej Pogačar, ktorý postupne zbiera nejaké víťazstva aj na časovkách. Má ich 4, ale konkrétne zatiaľ. Áno, ale všetky nemôže vyhrať, pretože keď budú nejaké totálne ruinaté, tak či už je to Filipe Gana alebo ďalší špecialisti časovkári, tak tam myslím si, že bude v špici samozrejme, ale asi nevyhrá. Hej, to vidíme aj na majstrovstvách sveta, keď takíto časovkári budú, ale určite bude zbierať ďalšie víťazstvá v etapách. Ale tých 20 sa mi zdá, to je nedostihnutelná meta. Nikdy nehovor, nikdy samozrejme, ale ja to vidím ako väčší rekord. Tak má 4, tak si vezmeme, že ešte potrebuje 16 a keď každý ročník sú 2, no tak ešte 8 ročníkov by museli vyhrať všetky časovky, čo sa mi zdá. Dnešná konkurencia v tomto ako nemožná. No, Kevin Vauquelin vidíme, že má problém. No a bude teda z tých favoritov vyradený z boja ako prvý. Ale už tam nejaký tá skupina už má koľko? Možno 8 členov. Carlos Rodriguez, to je jasné, že ten šancu mať nebude po tom, čo pôsobil v úniku. Thymen Arensman bojuje, stále má viac ako 2 minúty na Felixa Galla. No, nie je to úplne beznádejné. No, áno, tak sa nevieme, niekedy ukazujú percenta stúpania, ale zdalo sa mi, že už aj jeho to máličko už nemá taký ten švih. Už to nie je tam, tá sviežosť tam už odišla, dalo by sa povedať, ale nemôžeme sa čudovať. Ale môže to byť, že zrovna je nejaký úsek, ktorý on musí prekonať nejakým tempom, aby sa veľmi nezatavil. A potom zase, keď bude voľnejšie, tak tam môže to ísť naplno a tam ten náskok si udrží. 2,20 v podstate za 5 km o minútu ako stiahli a nevyzerá zatiaľ, že by sa tak útočilo. A tu vidíme tú skupinu favoritov. Je tam stále Ben Healy, to je určite zaujímavé. Ben Healy sa si trošku polepší v tom celkovom poradí a možno sa vráti do najlepšej desiatky. No Tejada so Žegatom už tam nie sú, alebo odpadávali, takže to sú informácie. Tam nemali byť. No aj Ben Healy už asi bude mať veľký problém teraz sa udržať, ale klobúk dolu pred jeho dnešným výkonom. Je to naozaj dnes kráľovská pyrenejská etapa. Healy je skôr taký ten puncher, výbušný cyklista, ale tieto dlhé stúpania to nie je nič pre ňoho. No dnes ale bude to určite veľmi slušný výsledok pre ňoho. Ale Johannes sa zachytil. Johannesen to zvláda, podobne ako Only. Áno, sme trošku podcenili. Je tam v hre. Obaja lídri Bory nemajú problém, ani Lipovic, ani Roglič. No Adam Yates stále ťahá pre Tadeja Pogačara. Felix Gall ostal na tej minúte 55. Už je to tam veľmi dlho, takýto odstup, takže ako nastúpil, tak sa priblížil. Stiahol pol minúty, ale už idú plus minus. Ide také isté tempo, jak Reisman. Takže je tam šanca, že teraz prichádza pod bránu 4 km, čiže na každý kilometr má pol minúty náskok, keď to tak vezmeme. Bolo by to pre Arensmana obrovské víťazstvo. Jednak pre tým Ineos Grenadiers obrovská vzprúha, ale pre ňo samotného
taká odmena za tú prácu, ktorú možno aj zbytočne vynaložil v niektorých etapách pre Carlosa Rodrigueza. Napriek tomu tej vynaloženej energii, ktorá samozrejme chýba a musí chýbať, tak stále má dostatok v tom zásobníku, aby mohol ešte vyvinúť takéto úsilie a zabojovať o etapové víťazstvo a vyhrať kráľovskú pyrenejskú etapu. To sa cení obzvlášť. To je taký bonus navyše. Nie je etapa ako etapa. Toto je kráľovská pyrenejská etapa. Určite to, aj tá atmosféra cez víkend vždy býva taká, neviem, že sviatosnejšia, ale viac ľudí. Takže myslím, že ten dáv ho tak dostane do nejakého tranzu, že to dá, určite má informácie, ako to je, že stále má, pozrieme si, tam je tých 2.15, stále náskok, Felix Gall, minúta 50. To, keď aj teraz stiahol niečo, a to sú sekundy, takže počkáme si na nejaký ďalší úsek. Felix Gall je samozrejme špičkový vrchár. Keď porovnávame ten vrchársky potenciál Galla a Arensmana, tak ten Gallov je určite o niečo väčší. Ale stále je ten náskok sľubný. 3600 metrov pred cieľom to môže Arensmanovi výjsť. Ben Hilly sa vrátil sa späť. To znamená, že to tempo nie je až také vysoké v skupine favoritov. A v podstate to vyzerá tak, ako všetci, keby boli v tejto etape spokojní, teda hlavní favoriti, že... Zrejme uvidíme prvýkrát defenzívneho Tadeja Pogačara, ktorý nebude útočiť. Uvidíme. Zatiaľ ale nič nenasvedčuje tomu, že sa bude útočiť. Ale bude sa bojovať o tretie miesto, je tam nejaká bonifikácia, sú tam nejaké body. Môže sa pokúsiť o niečo tak možno na poslednom kilometri, ale Felix Gall už teraz musí vsadiť všetko na jednu kartu. Už buď to vyjde, alebo nevyjde, buď niečo získa, alebo naopak stráti, ak to prepálil, ak mu budú chýbať. A teraz Vingegaard sa o niečo predsa len svojou výbušnosťou pokúša a Tadej Pogačar musí reagovať. Za Lipovicom, áno. Ale Vingegaard to skúsil, to je sympatické samozrejme. A napriek tomu, že tam nemá nikoho, tak chce poukázať na to, ako popracoval na výbušnosti. Akceleruje, ale Pogačar napriek tomu, že Vingegaard ide na maximum, tak sa bez problémov zachytáva. Zostáva v sedle pritom. To je sympatické, že Lipovic vlastne bojuje o tretie miesto, že chcel to s nimi skúsiť, ale vidno, že tí dvaja sú máličko, alebo dosť odskočení výkonnostne a opäť... To je jasné, no, ale Arensman stále s veľkou šancou vyhrať túto etapu. No, ja teda osobne mu držím palce. Bolo by to fakt za tú bojovnosť. Posledné 3 km pred ním, ale veľmi ťažké 3 km. Oscar Onley takisto sa snaží priblížiť k Lipovicovi. No a to je kandidát takisto na tretie miesto, na to parížske pódium celkového poradia. Tak Lipovic potvrdzuje zatiaľ to tretie miesto v celkovom poradí po odstúpení Evenepoela a môže si to upevniť týmto výkonom. Zároveň získava biely dres pre lídera do 25 rokov. Dostal sa späť. Ak sa pôjde tempo, tak pravdepodobne tam s nimi ide, že ja si myslím, že ešte kilometr, a keď sa to niekde dvihne, tak Pogačar zase vyskúša opačne Vingegaarda, takže ale vidíme, že Pogačar má tie nástupy dynamickejšie, že on keď nastúpi, tak nepozerá doľava doprava, ale ide naplno a Vingegaard síce nastúpil, ale hneď bol za ním Lipovic a hneď za ním Tadej, takže za chvíľu majú Galla. Už sme hovorili o tom, že Vingegaard bol včera konečne spokojný. Prvýkrát sa vyjadril tak, že predviedol to, na čo má, že je späť na svojej normálnej výkonnostnej úrovni. A dnes to zatiaľ potvrdzuje, ale tu je ten Pogačarov avizovaný a očakávaný nástup. A nemá kade obehnúť Galla. Nevidíme Vingegaarda, kde sa momentálne nachádza. Ale Vingegaard zatiaľ drží to zadné koleso Pogačara. Lipovic trošku odpadol. Pogačar to teda skúsil, zatiaľ neúspešne. Vingegaard dnes je rovnocenným konkurentom Pogačarovi prvýkrát na tejto Tour de France.
Ale myslím, že ešte nebol záverečný nejaký, to bol taký pokus. Tu je Oskar Only a jeho solo, ktorým sa snaží priblížiť k Lipovicovi. A ďalšia Vingegaardová pre zmenu snaha a jeho akcelerácia s Pogačarovou reakciou, ktorá opäť nedáva Vingegaardovi šancu vzdialiť sa. Pekne v sedle išiel, aj keď Vingegaard zo sedla. Sympaticky sa snaží, ale vyzerá, že Pogačar to má zatiaľ pod kontrolou. Má viac ako 4-minútový náskok na Jonasa Vingegaarda. A Rensman 2 km pred ním má náskok minútu a 36 sekúnd pred najsilnejšími možnými súpermi. Pred Vingegaardom a Pogačarom, ktorí budú ešte určite zrýchľovať v závere. Ale Rensman je blízko k veľkému víťazstvu. 1,5 minúty. To aký bude ten úplný koniec. Je veľmi blízko. Tá obrovská smola, ale zatiaľ sa zdá, že to zvláda. 1,5 minúty by mohlo stačiť. Tým Ineos Grenadier sa môže stať 8. tímom, ktorý zaznamená na tejto Tour de France etapové víťazstvo. No a Arensman zároveň môže byť druhým Holanďanom po Matiem van der Poelovi, ktorý už má etapové víťazstvo. Arensman je takisto predstaviteľom holandskej cyklistiky, keď to berieme z toho národnostného hľadiska, z toho tímového. Je to teda víťazstvo, rysujúce sa víťazstvo pre Ineos Grenadiers. Sme v ére Vingegaarda s Pogačarom, to je evidentné aj v tejto etape. Skrátka, toto sú najsilnejší muži súčasného pelotónu, najslávnejších pretekov od roku 2020. Nemáme iného víťaza ako jedného z dvojice Vingegaard-Pogačar. V roku 2020 sa to začalo s víťazstvom Pogačara, ktorý o rok neskôr víťazstvo obhájil. Potom prišli v rokoch 2022 a 2023 dva triumfy Vingegaarda a v lani opäť Tadej Pogačar a jeho tretie celkové víťazstvo. Toto už bude zrejme 6. Tour de France bez prerušenia, kde bude bojovať o víťazstvo táto dvojica. Aj keď ten prvý triumf Pogačara bol ešte bez Vingegaarda, ten v roku 2020 neštartoval, vtedy mala to byť pôvodne Rogličová Tour, ale Pogačar zdevastoval konkurenciu v horskej časovke na Plateau de Belfi. Oskar Only a jeho solová snaha k priblíženiu sa k Lipovicovi. No ale Arensman už má iba 1100 metrov pred sebou a stále viac ako minútový náskok. To by mohlo výjsť. To už, ak sa niečo nestane mimoriadne, tak to už je víťaz. Vidíme, že toto už nie je. Ale píšu 10%. Nám sa to zdalo nie, že to je už tak nejakých 6, možno som odhadoval 7, ale stále píšu 10. A to už by mu nemalo ujsť. Už sú to naozaj posledné stovky metrov pred ním, ale v takto extrémne náročnom pyrenejskom profile. Arensman je stále veľmi mladým pretekárom, má iba 25 rokov. S Ineosom má zmluvu do roku 2027. Takže aj ďalšie 2 sezóny má pokryté a je súčasťou tohto tímu. V Ineose vedia o jeho kvalitách, preto si ho poistili takýmto dlhším kontraktom, ktorý podpísal v roku 2023 a je to 5-ročný kontrakt. Má výbornú časovku takisto, môže byť úspešný na týždenných etapákoch, má všetky predpoklady zviditeľňovať svojimi výsledkami tým Ineos Grenadiers. Ale vidno, že už má toho dosť. Ten náskok pomaličky. Našťastie Pogačar tie posledné 3-4 km necháva Vingegaarda, nech ukáže, čo je v ňom. A on už nemusí, ale ja si myslím, že o to druhé miesto bude bojovať. Ako povedal, že som tu na to, aby som vyťazil a nie rozdával niekomu darčeky. Takže aj keď sú na kilometri a Arensman už je vlastne na 500, to už by museli ísť dvojnásobne rýchlo, čo je veľmi málo pravdepodobné. Mňa milo prekvapuje Lipovic. Lipovica už dostal pred Felixa Galla. No a je tam aj Only nedaleko. Pol minúty. Čiže Lipovic si robí na tom 3. mieste maličký náskok.
A takisto je to veľký kandidát na biely dres pre najlepšieho jazdca do 25 rokov. Môže byť ďalším Nemcom po Janovi Ulrichovi, ktorý vyhrá túto súťaž na najslavnejších pretekoch sveta. No a je to vysoko pravdepodobné, že sa tak stane. Lipovic naozaj ukazuje veľkú stabilitu výkonnosti. Nemal zatiaľ slabší deň na tejto Tour de France. No a pri jeho veku ho zrejme čaká takisto veľmi svetlá budúcnosť, pretože sa v tom profesionálnom pelotóne nepohybuje vôbec dlho a už má takéto úspechy a výsledky za sebou. Táto sezóna je naozaj pre ňo prelomová. Arensman ale prichádza k svojmu životnému výsledku. Už sú zabajaní, takže už nemôže sa stať nejaké také nechcené nešťastie, že mu niekto nejakú vlajku zamáva, bez si sa robiť selfiečko, ale fantastický výkon, ako netypovali sme ho. Je to jeho dokonca prvá túr, je to jeden zo 49 debutantov na Tour de France. A bude z toho pri debute etapové víťazstvo. Na Grand Tour už sa tešil, na Vuelte vyhral etapu v roku 2022 ešte, veľmi skoro, vo veľmi mladom veku. Teraz po 3 rokoch ďalšie Grand Tourové víťazstvo, ale to najcennejšie na najslavnejších pretekoch sveta, na Tour de France, v najťažšej pyrenejskej etape s prívlastkom Kráľovská. Vyhráva Thymen Arensman, ktorý pôvodne mal pomáhať Carlosovi Rodriguezovi, ale v týme to vyhodnotili tak, že je na tom jednoznačne lepšie a dostal voľné ruky od svojich šéfov. Rodriguez na to skrátka nemá, naopak Arensman vykazuje podstatne lepšie výkonnostné parametre. Toto je boj o druhé miesto v etape medzi Vingegaardom a Pogačarom, ktorí teda zostanú na prvých 2 pozíciách v celkovom poradí, zrejme s nezmeneným rozdielom alebo len s kozmetickými úpravami na základe bonifikácií v cieli. 10, 6 a 4 sekundy sa udelujú za prvé, druhé, respektíve tretie miesto v cieli, plus body samozrejme aj do vrchárskej súťaže. Je to Ors kategórii, teda tá mimoriadna. 20 bodov získal Arensman do vrchárskej súťaže a už je takisto v hre obodkovaný dres. Takže okrem etapového víťazstva je to zároveň aj boj o víťazstvo vo vrchárskej súťaži v nasledujúcich dňoch pre Tymena Arensmana. A opäť tá dynamika a výbušnosť, dynamit v nohách Tadeja Pogačara. Aj Vingegaard sa v tomto smere výrazne zlepšil a naozaj je konkurencieschopný, ale na Pogačara skrátka nikto nemá. A opäť to Pogačar ukazuje. Je to skrátka o to, aby nestratil nejakú sekundu, ale aj tak mu dajú. Áno, je tam rozdiel, nejakých 6-7 sekúnd. Už to bude. No a tu je Felix Gall, ktorý odolal náporu Lipovica a udrží to miesto za dvojicou fenoménov. Takže 4. miesto v etape pre Felixa Galla, 5. bude Lipovic, 6. Only, ktorý ešte v cieli nie je, ale ide sám k smerom k 6. miestu a je veľký predpoklad, že by tam mal prísť. Tu je práve spomínaný líder týmu Picnic Post-NL. Na medzičase bola pol minúta, ale samozrejme týchto posledných 100-200 metrov sa dá 5-10 sekúnd stiahnuť. 1.25 mal Lipovic, takže uvidíme, môže to byť. Ale v každom prípade Lipovic si potvrdil tretie miesto aj biely dres, takže opäť pre ňou úspešná etapa. No a on stúpa na 2. miesto v súťaži o biely dres, takže má šancu, že bude na pódiu v Paríži. Medzi najlepšími jazdcami do 25 rokov by mal byť v prvej trojke, momentálne teda celkovo druhý v tejto súťaži. No a čo sa týka celkového poradia, tak to bude pre Onlyho 4. miesto. Za Pogačarom, Vingegaardom a Lipovicom. Only je takisto obrovským talentom, má iba 22 rokov, patrí k najmladším jazdcom celej Tour de France a už bojuje o celkové pódium. Úžasné. Tým Picnic Post-NL je postavený práve pre ňoho. Naozaj oni ani do únikov nechodia. Celkové poradie je veľkou prioritou. A Ben Healy, výborný výsledok s Rogličom. To je prekvapujúce, že Roglič je až teraz v cieli. Takže už je jasné, kto je v Red Bulle číslo 1. Lebo to už je... To je evidentný rozdiel výkonnostný. Skrátka, Lipovic je výrazne lepší. Minútu 20 dal Lipovic Rogličovi, takže tam už by sa to malo v tých ďalších etapách, ak bude potrebné. Tu je Johannesen, ktorý teraz prichádza pred Voklánom. Tu je Kevin Voklán. Tak a Johannesen doba je vynikajúco bol v úniku a dokázal sa zachytiť. Udržať ešte Voklána pred sebou. Tá desina je tam, to sú... Teraz prichádza Carlos Rodriguez, to je takisto muž z úniku. No a Arensman teda predviedol úžasné veci dnes opäť. Ocenené etapovým víťazstvom. Tu sa pozeráme na
Kevina Vauquelina, ktorý takisto je v centre pozornosti najmä francúzskych fanúšikov. Je to najlepší francúzsky cyklista v celkovom poradí. No ale Timen Arensman je hrdinom, to je jasné. 25-ročný Holanďan zaznamenáva iba 4. profesionálne víťazstvo v kariére, ale 2. Grand Tourové. Po Vuelte 2022 vyhráva etapu aj na Tour de France, okrem toho vyhral etapu v minulosti na okolo Poľska a takisto etapu na Tour of the Alps, čo je bývalé Giro del Trentino. Takže to sú jeho doterajšie víťazstva. Tu je Tejada, ktorý prichádza do cieľa pred Žegatom. Borci Astany, respektíve Total Energy. Ešte raz sa vraciame k životnému víťazstvu Timena Arensmana. Ešte musíme počkať na Jonathana Milana. Ten je v tom grupete, samozrejme. Áno, že majú to pod kontrolou snáď. Mali po Tourmalete, myslím, že 20 minút. Tak ide o to, a tie ďalšie stúpania, tie neboli ľahké. Aj taký typ cyklistov, ako sú oni. Adam Yates prichádza, za ním Einer Rubio z Movistaru. Aj to je dobrý výkon určite od Rubia, ktorý dnes ukázal. Áno, je to možno dobrý výkon od neho, ale celkovo Movistar zaostáva za očakávaním. Najmä Enric Mas je úplne bez formy. Úplne, hej, a celkové poradie je pase pre Movistar, po tom, čo Enric Mas predvádza. Ale nevidno ich ani nejakú aktivitu. Hej, a naozaj, ak odišli tie veľké mená od nich z Movistaru, tak nevedia tam zatiaľ. Tu je Ben O'Connor a za ním Narvaez. Takže bude to, ten Movistar má jeden z tých najslabších tímov, lebo ani sa nesnažia do úniku, ale však nie je koniec. Možno teraz idú takom útlme a že sa pokusia v nejakej etape ísť do úniku. No. Lebo vo finiši nemajú ani na šprint a keď je cieľ do kopca, tak tiež musia ísť z úniku. Majú tam ale veľké talenty, ako je Ivan Romeo Abad, čo je majster sveta v časovke do 23 rokov a vlastne druhý najmladší účastník Tour po Lenim Martinezovi a možno práve tento pretekár sa z úniku môže v niektorej z ďalších etáp v 3. týždni najmä môže dostať šancu. To je určite pretekár, ktorý má budúcnosť aj z hľadiska klasikárskych predpokladov, z hľadiska týždenných etapákov a podobne. To je víťaz dnešnej etapy, Holanďan Timen Arensman. Already won a stage of the Vuelta. This is your first Tour de France and you win on one of the hardest stages that is on the program. What's going through your mind? Yeah, I don't know. I can't really believe it. It's already did the Giro this year and then got sick after the Giro and yeah, but I think still after being sick I had a good preparation and going to my first tour I just wanted to experience everything and had to be really patient the first week because it was all pretty punchy and I had to wait until the mountains and yeah, and then the first opportunity I got I was already second on the Mont d'Or stage, so that was already amazing and amazing experience in my first tour, but this is unbelievable, no? Just also yeah, the way I did it, I think, today. But also Carlos in that group, he was also super strong. And he did a really good job for me. But I don't know, I think I just had amazing legs and the shape of my life. And I heard the gap with the GC group and on Peresurt. And yeah, I thought with Tadej and Jonas, 3 minutes, 3.5 minutes is probably not enough. I have to move. Maybe it's suicide, maybe it's not. And I can't believe I hold them off. But I was really fading on this last climb, the second half of the climb. But I don't know. But I think with all the spectators, they give me extra few watts, and I just could hold them off, and it's unbelievable, you know, it's crazy. Because this was the ambition when you showed up on this first Tour de France to try and win a stage?
Yeah, well, not really. To be honest, I just wanted to experience the Tour de France, the biggest race in the world. I did a lot of Giros and Vueltas with really good GC results, and so, like you said, a stage win in the Vuelta, and a lot of times really close in the Giro. But yeah, I wanted to experience the biggest race in the world, and then to win a stage in my first tour on this way is unbelievable. You know, it's crazy. Thank you very much. Thank you. Samozrejme, plný emócií je Thymen Arensman po tom víťazstve, ktoré je pre ňoho obrovsky cenné. Hovoril o tom, že samozrejme je to jeho prvá túr a mal v nohách Giro. O to si to cení viac, že to takto dokázal zvládnuť v takomto výkone a už mal, ako hovoril, jednu šancu na tejto Tour de France, skončil druhý, teraz to teda dokázal zvládnuť v tom výkone, ktorý predviedol, naozaj klobúk dolu. Hovorilo sa aj tam aj o tom, aké má ďalšie ambície na tejto Tour, tak stále má veľký rešpekt pred týmito pretekmi, sú to najväčšie preteky na svete, už má Grand Tourové skúsenosti, vyhral etapu na Vuelte. No a bude to chcieť dokázať aj v ďalších dňoch. Ocenil aj Carlosa Rodrigueza, ktorý tento raz mu vrátil vlastne tú pomoc z predchádzajúcich etáp a tá jeho podpora bola vynikajúca. Takisto spomínal, že mu dodávalo extra energiu to povzbudzovanie od divákov, keď už naozaj išiel, ako sa hovorí, na dno rezerv, ale diváci boli fantastickí, ako povedal. No, obrovské víťazstvo pre Arensmana. Ale keď si uvedomíme naozaj, že má za sebou Giro Italia a tu nie že jedna etapa, ale aj ďalšie etapy bol viditeľný, takže naozaj veľká budúcnosť. A keď mám 4. víťazstvo na prvej Tour de France a ešte jedno na Vuelte, tak naozaj to sú, niekto možno má 4 víťazstva, ale to je tá kvalita tých víťazstiev, čiže... Čo víťazstvo, to veľké víťazstvo, z tých 4 víťazstiev sú 2 Grand Tourové. Áno, no, je fantasticky. A navyše to je kráľovská pyrenejská etapa, najťažšia v Pyrenejách. Musí to prežívať, tomu sa byť strašné emócie a vidno, že tí diváci asi mu dodávali síly, a keď je to niekedy nepríjemné, keď vás niekedy sa aj dotýkajú, ale vidno, že to zvládol a chválil vlastne bol vlastne rád a povedal doslova, že mu pomohli diváci v závere. Áno, že to je, to človek ide v takej úplnej eufórii. Takže trošku sme ho podcenili, že tých 3,5 minúty bude málo pod kopcom, ale stačilo to. A ja myslím, že zaslúžený víťaz. Ešte aj povedal, že sa cíti v životnej forme. No. Povedal, a to sa nečudujeme teda. Po Gire takéto niečo zvládnuť. To je úžasné. Budeme sa teda pomaly lúčiť s dnešným programom na najslávnejších pretekoch sveta. Máme za sebou kráľovskú pyrenejskú etapu s cieľom na stúpaní Super Banier. No a naozaj obrovský zážitok určite pre všetkých cyklistických fanúšikov, nádherná prírodná scenéria. No a poďme si teda zrekapitulovať to celkové poradie. Tadej Pogačar vedie o 4 minúty a 13 sekúnd pred Jonasom Vingegaardom. Tretia priečka patrí Florianovi Lipovicovi so stratou 7 minút a 53 sekúnd, ktorý je aj teda novým lídrom súťaže do 25 rokov. Štvrtý celkovo je Oscar Only, piatý Kevin Vauquelin. To je teda poradie. Tu sme videli aj víťazov doterajšieho priebehu na Tour de France. Ineos Grenadiers je 8. tímom s etapovým víťazstvom. No a zajtra si nenechajte ujsť Tour de France. Na programe je 15. etapa. No a dnes aj ďakujem za spoluprácu prezidentovi Slovenského cyklistického zväzu Petrovi Prívarovi. Ďakujem za pozvanie a verím, že diváci si to užili. Naozaj dnes to bola krásna cyklistika. Takže pevne verím, že aj ďalšie etapy si diváci užijú, pretože nás naozaj čakajú etapy. Zajtra nedeľná etapa ešte bude v Pyrenejach, ale už nebude taká zaujímavá, 2000 metrov, ale nový týždeň po dní voľna začne fantastickou etapou s cieľom na Mont Ventoux. A potom nás čakajú ďalšie ešte 3 alpské etapy. No a posledná etapa na Champs-Élysées už nebude tá jednoduchá, ako sme boli zvyknutí, že sa jazdilo iba po Champs-Élysées, ale bude sa jazdiť
aj stúpanie, ktoré sa jazdilo na olympiáde. Trikrát idú cez Montmartre. Áno, Montmartre, kde bola kulisa 500 000 divákov no, na dokonca olympiáde. Je možno aj ohrozený ten hromadný špurt v etape, lebo to sú veľmi náročné momenty. Tam niekto zaberajú a vlastne tu je asi prvýkrát v histórii má možnosť aj taký cyklista, ako je Tadej Pogačar, keby sa išiel s jeho dynamikou, keby nastúpil v stúpaní, tak je možné, že by prišiel do cieľa sám. Tak naozaj je sa na čo tešiť a pevne verím, že priaznivci cyklistiky si nájdú čas a budú to sledovať. Tu je Marc Soler, ktorý prichádza, jeden z domestikov Tadeja Pogačara, ktorý takisto otiahol veľké penzum kilometrov na predchádzajúcich stúpaniach, ale dnes najmä klobúk dolu pred Nilsom Politom v tíme Spojených arabských emirátov. To bol muž naozaj tých úvodných dlhých kilometrov, aj vrátane stúpania na Tourmalete. V podstate celý kopec Tourmalet dotiahol Nils Polit v skupine favoritov. To sú úžasné výkony, ktoré priniesla dnešná etapa, ktorá má teda viacerých hrdinov, nielen toho najväčšieho víťaza etapy, ale aj tých ďalších, ktorí až tak spomínaní nebudú. Toto by mal byť Ilan van Wilder z týmu Soudal Quickstep, ktorý teraz prichádza do cieľa s viac ako 14-minútovou stratou. Tým Arkea BNB má stále v hre vysoko Kevina Voklána. Toto je jeho hlavný domestik, Cristian Rodriguez, menovec Carlosa Rodrigueza. No a toto je pretekár týmu Intermarché Vanty. To je Luis Barré. Inak sa hovorí v posledných dňoch veľa aj o možnom spojení tímov Intermarché Vanty a Lotto. Intermarché má tú World Tourovú licenciu zatiaľ, Lotto je pro tým, takže sú to rozdielne divízie, ale dosť sa o tom v posledných dňoch hovorilo, že by mohlo dôjsť k fúzii týchto dvoch belgických tímov. Tak Lotto začalo sezónu vynikajúco a vlastne povedal, že sa chce vrátiť do tej najvyššej ligy. No a samozrejme, ak by niečo im nevyšlo, tak spojenie dvoch tímov, ale tým pádom, ak by sa spojili dva tímy, vzniklo by nové miesto a mohol by sa dostať ďalší tím. Ja si myslím, že týmy ako Uno X, samozrejme aj to Lotto, Izrael, Premier, tak tam tieto týmy nie je pochyb, že sa dostanú do tej najvyššej ligy. Aj keď je polka sezóny, ale už tie kraty sú už pomaly rozdané a teraz len bude sa bojovať naozaj tie posledné týmy si to budú strážiť a budú sa snažiť aj sa zúčastňovať takých podujatí, kde je veľa bodov, aby nabodovali a aby na ďalšie 3 roky mali licenciu tú najvyššiu. No, môžeme sa aj zrekapitulovať vrchárskú súťaž, kde teda je staronovým lídrom Lenny Martinez, ktorý má po dnešku 60 bodov vo vrchárskej súťaži a 8-bodový náskok pred Tadejom Pogačarom, ktorý teda nezobral to maximum, čo Lennyho Martineza určite môže tešiť. Je to víťazstvo Arensmana v súvislosti s vývojom vrchárskej súťaže, že Pogačar nezískal to maximum na vrchole kopca. Takže 8-bodový náskok je medzi touto dvojicou a Arensman je takisto teda v hre o vrchárskú súťaž, keďže získal 20 bodov v cieli okrem víťazstva, teda aj takýto bonus pre Arensmana, ktorý je na 3. mieste so 48 bodmi a iba 12 bodová strata na Lennyho Martineza, to je absolútne hrateľné pre ňo. Takže naozaj odmena za dnešný deň. Viacnásobná. Ale obidvaja, aj Martinez získali, ale ten Arensman sa priblížil. No znamená to ešte jeden únik niekde pre Arensmana, kde budú teda 2-3 stúpania aspoň prvej kategórie a môže potrapiť ten bodkovaný dres, takže veľmi zaujímavá etapa. Pomiešalo sa to nový nositeľ bieleho dresu, držiteľ bodkovaného, takže vyzerá, že iba zelený Jonathan Milan ostáva z týchto vlastne dresov okrem žlťáku, tak ja pevne verím, že ďalšie etapy budú zaujímavé, tak ako boli tieto
snáď ešte nebola okrem jednej nudná etapa, kde nebol ani únik. Až teraz prichádza Matteo Jorgenson, pozrite sa na tento moment, viac ako 18-minútová strata. Jorgenson bol na 10. mieste v celkovom poradí pre touto etapou. Ďalší veľmi zlý deň pre super domestika. Pôvodne to mal byť super domestik pre Jonasa Vingegaarda, ale to bol iba plán, pretože realita je úplne iná. Jorgenson skrátka nemá formu, aj keď včera v tej horskej časovke sa zdalo, že by sa mohol vrátiť späť, ale dnes opäť ohromný problém. Lenny Martinez, ten samozrejme už vedomo vypúšťal ten záver, tam to nebol dôvod v jeho prípade za zbytočne plýtvať energiou. Pozrime si za jeden kopec 19 minút, v podstate strata. Takže dá sa za ten kopec... Campenard prišiel pred Jorgensonom a Lenny Martinezom. Takže vidno, že na tom kopci sa dá veľa získať, ale dá sa aj veľa stratiť. Keď dojdú síly, tak minúta, 2, 3, ale aj ďaleko viac. A už ho odvedú, lebo bude na pódiu už naozaj. Tak si to už môže užiť aj na pódiu, ten bodkovaný dres. No a bude teda už nielen nositeľom, ale aj tým reálnym držiteľom v zajtrajšej etape. Už sme to viackrát spomínali, že dnes ho síce mal na sebe, ale lídrom bol Tadej Pogačar. Pre Lennyho Martineza to bude veľká výzva do ďalších dní. Debutant na Tour de France, najmladší účastník celých pretekov, je v hre o to, aby vyhral vrchárskú súťaž. Naozaj je to taký typický vrchársky somatotyp. Ukázal svoju vrchárskú formu už viackrát. V Lani na Giro d'Italia takisto pri debute na seba výrazne upozornil, dokonca bol chvíľu aj v ružovom drese lídra celých pretekov. A na Tour de France teda dáva o sebe vedieť takisto, síce trošku iným spôsobom, cez vrchárskú súťaž, to je ale takisto veľmi prestížna záležitosť. Tak bude musieť si dávať pozor na Reismana, ale takisto bude záležať, ako budú etapy, aké budú dojazdy. Ak budú dojazdy skupiny, tak ešte máme 3 dojazdy na kopci, takže Pogačar môže ešte získať veľa bodov, takže musia ešte bodovať. Ak chce získať, tak musia aj on bodovať, alebo ak Reisman ho chce prekonať, tak musí on. Musí bodovať. Ďalšie chvíle slávy, ktoré si môže užiť Thymen Arensman pri záverečnom ceremoniáli, ktorý sa takisto už chystá. No a Arensman teda dnes v hlavnej úlohe ako víťaz z kráľovskej pyrenejskej etapy. Takisto bude mať veľkú šancu v 3. týždni bojovať o vrchársky dres. Formu má životnú, ako povedal sám aj v rozhovore. Nikdy sa necítil lepšie a vlastne sám sa ohodnotil, že sa momentálne cíti byť v životnej forme. Má v nohách Giro d'Italia, úvodnú Grand Tour a napriek tomu je schopný takýchto výkonov. Úžasné, obdivuhodné a rešpekt zasluhujúce. Tak zajtra teda nezabudnite opäť sledovať náš priamy prenos. 15. záverečná pyrenejská etapa pred voľným dňom. Už nebude taká náročná ako dnes, ale môže byť veľmi vhodná pre únik a rozhodne tam budú zaujímavé momenty. Takže ďakujem za spoluprácu Petrovi Prívarovi, prezidentovi Slovenského cyklistického zväzu. Ďakujem ešte za pozvanie. A zajtra sa stretneme opäť pri mikrofóne. Teším sa na divákov, ktorí nás budú sledovať.